Huracan Evo za 8,5 miliónu korún, ako 23-letý kluk. Ja nehovorím to nikdy, ale u teba to spravím. Je to barák, ktorý som si kúpil v prednedávnom. Stal ma 16 miliónov a plus 1 milión ešte vo veciach, ktoré som tu pridával. Jestli máš na opice, musíš mít na banány. Presne. Potrebuješ vydelávať ako minimálne 300 až 500 tisíc korún mesačne. Každý ťuk je jedno kliknutie na to moje video. Daily content, kedy som ráno natočil video, potom ho hneď zostrial večer a vydal som ho. Takto som fungoval každý jeden deň. To som normálne sa rozbrečil ako 15-ročný chlapec, keď som mal začať ako platiť daň z príjmu vtedy. Každý si myslí, že youtuberi zarábajú na žebraní od detí. Len z hľadiska toho, že máte publikum, môžete robiť ako čo chcete. Keď máte nejaký cieľ, tak najviac si užívajte tú cestu ku tomu cieľu. Ahoj Samueli. Čau, ahoj Bohdan. Ahoj, čau. Vítej v Hustle and Chill. Je mi cťou. Díky moc. Řekni nám prosím, čím se ty živíš a kolik vydělávaš? Takže ja som momentálne druhý najodoberanejší slovenský youtuber. Momentálne si myslím aj jeden z najaktívnejších a najpopulárnejších v celom Československu. Mám 1 100 000 odberateľov a ako som povedal, pochádzam zo Slovenska, ale žijem tu v Prahe a profesionálne sa venujem lifestyleovému kontentu, animovanému kontentu, naučnému kontentu pre deti do škôl, alebo napríklad aj kontentu s autom, ktoré tu za nami vidíme, asi sa zrejme ku nemu aj dostaneme. A momentálne vydelávam stovky tisíc mesačne len a len z toho, že vytváram content, videokontent na YouTube, už niečo cez 12 rokov a k tomu mám ešte nejaké side businessy naokolo, ktoré tomu len niečo pridávajú. Paráda, no já jsem velice zvědav na tvůj příběh, protože jak jsi sám řekl, 1 100 000 odběratelů, vůbec z druhý slova, který to dokázal. Tvoje videa se ukazovaly dokonce na slovenských školách, že jo, vlastně někteří ty animace. A jak ses vlastne k tomu vôbec dostal? Áno, určite, no tak toto všetko, čo aktuálne vidíte, no tak to je v podstate len zmotnený výsledok mojej 12-ročnej kariéry na YouTube, ale keby som sa mal dostať úplne na začiatok, no tak verím, že tento pořad je teda hlavne akože o financiách, ktoré ale v mojom prípade nehrali absolútne žiadnu rolu na začiatku, pretože ja som ani nevedel, že sa z toho nejaké peniaze ako dajú vydelať a môj hlavný cieľ na začiatku, prečo som s tým vlastne začal, bolo to, a to je príbeh, ktorý každopádne opakujem stále, že ako 12-ročné dieťa, tuším v nejakej 6. 7. triede, som mal spolužiaka, ktorý mal 100 odberateľov a ten spolužiak ma tak trochu šikanoval, no, mentálne. A namiesto toho, aby som mu napalil na hubu, no tak mi prišlo ako lepší spôsob. Tak si skúpil Lambo. Vtedy ešte nie. Tak v ten moment mi prišla ako lepšia pomsta, sa mu pomstiť tým, že ho prekonám v tých odberateľoch. No a tak sa aj stalo, po mesiaci som ho prekonal, začal som ja točiť svoje videá, Minecraftové ešte v tej dobe, začínal som na hrách, ako každý youtuber v mojej generácii. No a potom asi po roku, čo som to stále robil a ťažil som z mojej detskej vášne tú hru hrať, tak mi prišla notifikácia alebo upozornenie z YouTube, že môže mať vo videu tie také reklamy na začiatku, ktoré si človek preskočí a za jednu reklamu, za jedno zliadnutie, no tak dostanem nejaké 3 centy. Ale potom, keď sa to načítalo s tými desiatkami tisíc zliadnutiami, no tak samozrejme z toho vznikol nejaký plat, ja neviem, vtedy to bol nejakých 20 eur alebo 500 korún mesačne a to pre mňa ako pre 12-13 ročného kida bolo extrémne moc, takže to ma neuveriteľne namotivovalo a bola tam vízia toho, že to niekedy môže byť moje zamestnanie, ktoré ma bude baviť a ktoré môžem robiť naďalej. A tak sa aj stalo. Super, super. No tak těch reklam očividně tam bylo docela hodně, protože anebo tě musel někdo zase naštvat ještě více, šikanovat, nevím, kdo to byl, že ses musel skončit v obchodě Lamborghini a koupit si Huracan Evo za 8,5 miliónu korún, jako 23-letý kluk. Je to tak, je to tak. Ono, ako som povedal, no tak toto auto je v podstate taký zmotnený cieľ alebo zmotnený výsledok mojej 12-ročnej kariéry. Ono viac menej, ja som mal ešte teda jeden splnený taký cieľ alebo sen pred 5 rokmi, v roku 2020 som si kúpil ako 19-ročný Audi A7, ktorú som používal na content a samozrejme ten content som potom vyčerpal, lebo s tým autom som natočil všetko, čo som mohol a Audi A7 je pekná, ale nie je až taká ikonická, aby zaujala nejakú veľkú pozornosť, tak som si povedal, že hlavne z hľadiska tej pozornosti aj toho contentu by bolo lepšie, keby som urobil trošku step up a preto som premýšľal nad môjim ďalším takým snom a to je samozrejme Lamborghini Huracan Evo, ktoré už som mal v hľadačiku od roku 2014, kedy vyšlo. Takže zároveň je to aj dôsledok toho, že som to mal
akože dosť vypočítané, pretože veľmi záleží, že kto si, keď si takéto auto kupuješ. Niektorí ľudia sa boja ako milionári si kupovať takéto auto a ja som to urobil v podstate momentálne ako youtuber, ktorý možno len hranične proste je ako nad net worth, možno 1 milión eur a urobil som to presne kvôli tomu, pretože toto auto viem, že priťahuje pozornosť, že s ním môžem proste točiť ten content, že môžem na základe prezencie ako získať veľmi veľkú relevanciu a získať pozornosť aj veľmi veľa firiem, ktoré so mnou budú chcieť spolupracovať, čo sa aj stalo a momentálne mám niekoľko takýchto spolupráci rozbehnutých. No a konec koncov som zistil, že takéto auto si v mojej pozícii dokáže aj samo na seba ako zarobiť, vydelať. Takže v mojej pozícii sa to veľmi vyplatilo nakoniec a som rád, že môžem byť v takejto pozícii, pretože keby som bol napríklad nejaký menej známy podnikateľ alebo napríklad povolaný syn, tak by som to mal o niečo komplikovanejšie a toto auto by nielenže strácalo na hodnote, ale nemalo by pre mňa žiadne užitkovanie a prínos. Jo, určite. Vlastne tohle auto je v podstate tvůj biznis a když jsme u toho biznesu, kolik vlastně teď momentálne ten tvůj biznes generuje ročne? Áno, tak keby som mal byť ako veľmi transparentný a nehovorím to nikdy, ale u teba to spravím, pretože mám rád tvoju show. Momentálne... Vidíte, co dělá Hustle & Chill s lidma? Oni tady prozrazujú všechno, co ani nechtěl. Jasné, tak takto môj biznis, čo znamená sledovanie reklam ako v mojom videu, čo sa týka spoluprác, predaju môjho vlastného oblečenia alebo iných nejakých site vecí, ktoré ja robím pre ostatné firmy, tak mi generuje v aktuálnej dobe po 12 rokov mojej kariéry niekoľko stoviek tisíc, také vyššie tisíc korún mesačne. A samozrejme sú aj mesiace, kedy sa dostanem do menších miliónov, ale samozrejme je taktiež aj veľmi dôležité povedať, že mám aj veľmi vysoké výdaje, keďže môžete vidieť, že toto všetko, čo za sebou mám, tak samozrejme prináša aj nejakú starostlivosť, nejaké poistenia, nejaké dane a tak ďalej a o tom sa môžeme kľudne pobaviť. Dane. takže samozrejme áno, je tu jedna vec, že áno, vydelávam trošku viac, ale samozrejme aj výdaje mám trošku viac nastavené. Takže preto môj expand biznisu nikdy nebude prestávať a stále budem hľadať cestu, ako sa posúvať ďalej. Čo je v podstate model každého biznismena, ktorý sa chce posúvať. Určitě. Tady není se čeho stydět, protože všechno je to zaslouženou prostě 12letou práci a já jsem ještě víc zvědav se dozvědět, co všechno se za těch 12 let odehrálo, že jsme se dnes ocítli tady v tomto okamžiku. Určite. A můžeme o tom se bavit. Co bys vzkázal našim divákům, než se do toho pustíme? OK, no tak ja by som im asi povedal vec, ktorú hovorím každému a je to asi jedna z najväčších hodín alebo lessons, takých, čo som v živote zažil. Stále, keď máte nejakého človeka, ktorý vás odrádza proste od niečoho, čo vy ste presvedčení, že chcete robiť, kľudne to môžu byť aj vaši rodičia alebo vaši kamaráti, vaši spolužiaci. Tak vážne, nepočúvajte ich až tak seriózne, pretože v kopu prípadoch aj ja ako populárna osoba mám tie svojich hejtrov. Aj vy máte svojich hejtrov, každý má svojich hejtrov, každý má nejaké svoje problémy, nikto nie je safe. To znamená, že keď si myslíte, že sa to niekedy zlepšia, že to urobíte za rok alebo za 2, je to lož a v kopu prípadoch budete na úplne rovnakom, budete na úplne stejnom mieste. Takže či už to budete robiť teraz alebo potom, tak robte to a nepočúvajte názory iných ľudí. Keď vážne cítite vo svojej charizme, vo svojom presvedčení, že je to vaše poslanie, tak narodili ste sa preto, aby ste to urobili a je to vo vás. Každý z nás máme niečo v sebe, takže hovorím z osobnej skúsenosti. Nikdy nebudete safe a hejtri budú permanentnou vašou starosťou, ktorá vás ale paradoxne bude posúvať dopredu. Takže asi tak. Paráda, tak pojďme podívat se, jak bydlíš. Tak poď. Let's go. Môžeme ísť na to. Na tento moment jste určitě čekali. Právě teď otevírám přístup do uzavřené biznesové komunity Hustle & Chill. Pouze ode dneška do 12. července se můžete stát součástí komunity více než 275 podnikatelů a podnikatelek a získat okamžitý přístup ke všem rozhovorům v plné délce, masterclassu, networking mapě, business callům, exkluzivním soutěžím, kontaktům a offline srazu, který se bude konat už v sobotu 12. července v Praze. Tam se můžete potkat naživo se mnou a i s dalšími podnikateli. Pospěšte si, volných je pouze 50 míst. Klikněte na odkaz pod videem a obklopte se lidmi, kteří chtějí od biznesu víc. Vidíme se v komunitě a užijte si tento rozhovor. Tak jo, tak vítaj v mojom rodinnom baráku, kde zároveň bývam, ale aj natáčam. Okay. A je to barák, ktorý som si kúpil v podstate teraz prednedávnom. Je to 3/4 roka dozadu a stal ma 16 miliónov a plus 1 milión ešte vo veciach, ktoré som tu pridával. Ako sa ti zdá? Ako na teba vplývá tento barák? Je to fajn? No, já tady samozřejmě vidím trošku víc, než vidí zatím naši hosté nebo naši diváci, ale určitě vypadá to super a i ta cenovka je to docela hodně. Předpokládám, že je to asi na hypotéku nejakým smyslem? Takto, ja som sa 4 roky snažil našetriť si nejaké peniaze na nejaký barák v keši a celkom sa mi to aj darilo. V roku 2020-2021 som mal našporených, ja neviem, 7, 8, 9 miliónov a vtedy cenovka za takýto barák bol
bola približne 10 miliónov na okraji Prahy, kde sa aj aktuálne nachádzame, na okraji pražského okresu, ale stále tie ceny išli vyššie a ja som potreboval mať nejaké výdaje, lebo tie peniaze som musel investovať späť do YouTube a nikdy som sa nemohol dostať proste na ten bod, kedy by som si ten barák v keši mohol kúpiť. Takže som sa naštval a zobral som si hypotéku a išiel som ešte cenovkou trošku vyššie. Takže áno, som jeden z mála youtuberov, ktorí si zobrali barák na hypotéku, pretože hrozne veľa ľudí v mojom odvetvi, no tak väčšinou žije v nájmoch, kvôli tomu, aby sa vedeli ako flexibilne sťahovať a tak ďalej. Môj problém je v tom, že ja som trošku viac tak rodine založený, taký viac, taký usadzovací typ a mám aj partnerku, aktuálne sme spolu 8 rokov, s ktorou akože aj za chvíľu plánujeme rodinu a sme taký viac rodine založení a taký viac emočne usadení. To znamená, že áno, do budúcna plánujem akože mať nejaké ďalšie nehnuteľnosti, ďalšie byty, ale barák je pre mňa taká istota, s ktorou som stále tak rodine vyrastal. Som taký rodinný typ. No ty jsi zase i jeden z mála i mých hostů, kteří vlastně mají vlastní bydlení, protože všichni bydlí v nájmech a spíše do těch nemovitostí samozřejmě investují. Takže pravda, mě by právě zajímalo, jak by to tvoje jako rozmýšlení na tou hypotéku, jako si z toho nebal, protože zase i ta hypotéka tady asi nebude úplně málo, že jo? Jasné, samozrejme, tak ako v tejto dobe hypotéka je ako veľký strašiak, lebo zober si, že na 25-30 rokov sa v podstate zaviažeš nejakej banke, aby si musel keby veľké percento svojho platu dávať niekam a ešte platiť nejaký úrok, nejaké navýšenie, takže požičaš si, ja neviem, 15 miliónov a zaplatíš v konečnom dôsledku 25 trebárs. Ale ja som nad tým premýšľal tak, že ako toto som vedel spraviť už pred 4-5 rokmi, ale bol som proste hlúpy a stále som si myslel, že tá istota je ten cash ako taký, ale v podstate som prišiel o veľmi veľkú ako cenu v tom ako navýšení tej hodnoty za ten čas, ako rastli tie nehnuteľnosti. A zároveň mal som relatívne výhodu v tom, že moje priateľky Strec, tak je jeden z najlepších hypotekárnych poradcov tu v Česku a on mi dokázal akože vybaviť hypotéku s veľmi dobrými podmienkami a dokonca s tou hypotečnou bankou teraz asi bude mať aj spoluprácu, takže ešte sa tam trošku tá úroková sadzba trošku asi flexibilne poposúva ako v môj prospech. Ale samozrejme, ja to beriem tak, že tie peniaze, ktoré by som normálne akože dal do toho baráku v tej plnej sume, tak momentálne mi zostali na účte a môžem ich voľne používať na iné investície alebo na iné výdaje, ktoré mi potom samozrejme môžu z dlhodobého hľadiska o mnoho viac pridať. Takže buď som mohol dať 15 miliónov do tohto baráku v keši a potom by som sa niekoľko rokov ďalej rozbiehal, alebo som proste dal nejaké percento, v môjom prípade to bolo 25% a ten ostatok mi zostal na účte a môžem ho svojvoľne investovať do ďalších vecí, ako napríklad moje Lambo, ktoré mi teraz momentálne o mnoho zlepšilo akože moje pôsobenie, môj biznis, môj content a tak ďalej, alebo ďalšie veci, ktoré mňa aktuálne v živote čakajú. Takže záleží ako na hlave, no ako netreba tú hypotéku brať ako niečo zaťažujúce, ale ako nástroj, ktorý vám pomáha potom ešte vydelať viac peňazí. O tomto samozrejme robil aj tvoj host Artem video, takže u neho si to môžete rozhodne pozrieť. Každopádne takéto mám ja premyšľanie a ja si myslím, že to bolo dosť dobré rozhodnutie ako v mojom individuálnom akože svete, od toho rodinného zázemia a tak ďalej. Důležité, že zatím je právě ta fáze toho přemýšlení, že všechno prostě dává smysl, když si to člověk jako nějakým smyslem srovná, propočítá a ví vlastně do čeho jde a zase nemusí to vnímat jenom právě jako ten strašák. Ono kopu ľudí bere hypotéku aj niečo, že hypotéku alebo leasing alebo akúkoľvek pôjčku si proste zoberie človek, ktorý nemá peniaze, čo ale nie je pravda, lebo ja tej banke musím ukázať, že tých 15 mega proste viem vydelať ako v nejakom čase, že jo. Takže samozrejme nie každému hypotéku môžu schváliť, vy to sami uvidíte, keď si budete ako žiadať o hypotéku, že je niekedy problém si proste nechať schváliť hypotéku už len na niekoľko miliónov a mne s mojimi príjmami to ako už ku 30-ke išlo, že až 40 miliónov som si dokázal akože pôjčiť nejakých 28, 27 alebo také niečo to bolo, ale samozrejme potom tie mesačné splatky sú extrémne a za takú čiastku, za ktorú som kúpil tento barák akože na okraji Prahy, tak priamo v Prahe by som za toto kúpil asi, ja neviem, nejakú radovú výstavbu, ktorá má, ja neviem, 100 metrov šttvoročných, aj užitnú plochu, aj ďalších 100 metrov zahradu, že ako tie ceny sú extrémne, čo sa týka Prahy. Takže takto, 15 miliónov korún bol tento barák na okraji Prahy a 15 miliónov eur by to bolo v Prahe, si myslím, lebo tie ceny, to je úplne extrém, takže posúva sa to brutálne. Ako není čas, som si povedal, že nie je čas, proste idem, nebojím sa, bum, vybavené. Super. Když se vrátíme k tvému příběhu a ty že jo, pocházíš ze Slovenska, z menšího města a mě by zajímalo, jak se vlastně vzpomínáš na to Slovensko, protože ty si už 4 roky žiješ v Praze a jak vlastně vypadal tvůj život třeba v Slovensku a v Praze, nebo v Slovensku a v Česku?
Ja by som to povedal tak, že pre nás Slovákov je Praha proste to najlepšie, kde môžeme ísť, jo, pretože sme boli Československo, každý mi rozumie, je to v podstate skoro tá stejná, tá rovnaká kultúra. Už na mne cíti, že 4 roky som v Prahe a už sa na mňa lepia tie také slovíčka. Každopádne, áno, vyrastal som v Sabinove na východnom Slovensku, je to také mestečko nad Prešovom, 12 000 obyvateľov a vyrastal som asi v tom takom viac prísnejšom ako prostredí. Ako mal som veľmi, veľmi dobré emočné zázemie, hlavne od otca. Moja mamina bola taká viac pracovitá, proste podnikáva a tak ďalej. No a práve, že mamina ma prihlásila v tom malom meste na hrozne veľa krúžkov. Kámo. Ja som 10 rokov chodil na husle, ktoré som odabsolvoval. Chodil som na klavír 5 rokov, na gitaru, na tanečnú, na výtvarnú, proste prihlásila, na šachový krúžok som chodil. Ako vážne na hrozne veľa krúžkov ma prihlásila a som mu nenávidel za to, že prečo ma prihlasuješ na toľko vecí, keď mi to proste k ničomu v živote nebude. Nebavilo ma to, nebolo to cool. Ako predstav si, že ako som musel byť vnímaný napríklad v kolektíve, keď som ako 10-ročné dieťa povedal, že ja hrám na husličky, že to je moc homo a tak ďalej, proste mne sa smiali za to. Ale teraz to vidím ako neuveriteľne super pomocku, lebo jednak mi to natrénovalo trpezlivosť, že namiesto toho, aby som prišiel zo školy a hral hry, tak som ešte musel dodatočne jazdiť na bicykli v daždi proste do toho mesta, aby som išiel na tú hudobnú školu. Takže trpezlivosť a zodpovednosť mi to neuveriteľne nastrelilo a taktiež kreativitu proste. A až teraz zistujem, že ako mi tá hudobná nauka alebo tie kružky proste pridali, čo sa týka kreativity, premýšľania, rozvíjania hlavy. Takže to je asi úplne stejný prístup ako napríklad v škole ľudia vidia matematiku, že na čo sa my učíme matematiku, keď ja tú matematiku nikdy nevyužijem, lebo chcem byť napríklad umelec nejaký. A tam nejde o to, že tú matematiku nevyužiješ, to znamená, ako tam ide o to, že tá matematika ti trénuje mozog, aby si cez mimo komfortnú zónu, cez hnusné prepočty vedel svoj mozog trénovať na základe nejakých výpočtov, aby si sa potom nemusel spoliehať len na ChatGPT, ale aby si aj sám vedel analyzovať a štatisticky a strategicky premýšľať vo svojom odvetvi. Takže všetko akože treba len správne uchopiť, správne pochopiť a v môjom prípade som to ako až aktuálne pochopil, že aký to veľký na mňa malo vplyv všetky tie krúžky a ostatné veci, na ktoré ma prihlasovali rodičia. No a podporovali ťa rodičia v tom tvým YouTube, v tých začiatkách vlastne? Prvotne vôbec nie, pretože ešte momentálne ma furt ako YouTube a celkovo ten ako TikTok a influencer ako svet veľmi, veľmi akože zlú reputáciu a pred 12 rokmi to bolo ešte duplom horšie. Moji rodičia, dajme tomu, môj prvý YouTube kanál zmazali. Oni našli môj prvý YouTube kanál, kde som samozrejme točil hry a povedal som tam nejaké sprosté slova ako 12-ročné dieťa. Mal som nejakých 100 odberateľov. Bol som 20 odberateľov o to, aby som prekonal toho môjho spolužiaka a oni to videli a povedali mi, že zober tablet, iPad, ešte vtedy sme mali, zober iPad a pred našimi očami zmažeš tento YouTube kanál. A otec úplne nasraný, čo si to dovoľujem. Moja mama sa bala, že ja začnem hrať hry a nebudem sa učiť do školy, alebo že sa stanem emom alebo niečo, vtedy také veci leteli. Takže bola tam veľmi veľká skeptickosť od rodičov. Jo. Rodičia až vtedy ma začali podporovať, keď zistili, že z toho ako môže mať nejaké peniaze. Jo. Že keď ako videli, že to má nejaký potenciál a hovorili, že OK, tak to asi není len samozrejme, že tie peniaze ti potom ukážu, že to má nejaký zmysel, lebo peniaze potrebuješ proste v živote, tak to je. Ale keď to vieš kombinovať s niečím, čo ťa baví, tak samozrejme, že hneď prvá podpora, ktorá prišla od rodičov, je zaujímanie sa o to, že o čom to vlastne je, že o čom je ten Minecraft vlastne, o čo tam ide. A to je možno chyba, ktorú vidím aj na mojich fanúšikov, že tí rodičia sa nezaujímajú o ich svet, proste rodičia majú toľko práce alebo toľko starostí vo svojom reálnom živote, že oni nemajú dôvod sa venovať deťom, pretože na to nemajú kapacitu a radšej na tú generáciu budú nadávať, že nebudeš to robiť, je to moc novodobé a čo je novodobé, no tak je zle. Moji rodičia toto neurobili, našťastie, a začali sa o to veľmi zaujímať a skončilo to tým, že mi povolili zobrať si u nich vo firme takú prvú pújčku a kúpili mi 1000-eurový noťaz, na ktorom som mohol točiť videá, lebo dovtedy som mal povolenú len hodinu denne na takom starom rodinnom notebooku, takže zrazu vízia toho, že z toho môžem prejsť na svoj vlastný noťaz, ktorý je výkonnejší a kde mám neobmedzenie času robiť tie svoje videá. Bola to neuveriteľná vec, jo. Takže si predstav, proste začiatok na YouTube a mal som len hodinu denne na to, aby som čo najrýchlejšie zostrial video, ešte tajne, aby som nekričal. To byť efektívny. Tam sa zvýšila moja efektivita práve. Jo. Takže cez tú nedostupnosť som si ja vybudoval tú hodnotu tej veci, ktorú robím, a to mi v podstate pomohlo úplne najviac zo začiatku. Ja som vedel, že keď to vážne chcem robiť, no tak musím sa ako prebojovať k tomu. A už len tí rodičia mi nastavili prvé prekážky a bolo to najlepšie, čo som mohol mať. Takže asi tak, no. Takže
mal som tú pújčku od rodičov a potom samozrejme sa to už rozbiehalo neuveriteľne moc a tuším, mal som 15 rokov, keď som prvýkrát akože získal z YouTube ako priemerný plat vtedy na Slovensku. Takže a samozrejme som musel byť pod mojimi rodičmi vo firme, pretože ja som nemal 18 rokov, nemohol som mať vlastný subjekt a musel som si tak či onak nájsť buď rodičov alebo nejakého kamarátového rodiča, ktorý mal aspoň ičo, aby sme vedeli nejak spracovať tie platby z YouTube, aby to mal nejaký zmysel, aby sme to vedeli daniť. Keď som začal platiť prvé dane, to mi išla vybuchnúť hlava, že proste ako môžem tak veľké percento proste dávať len tak štátu. To som normálne sa rozbrečil ako 15-ročný chlapec, keď som mal začať ako platiť daň z príjmu vtedy, keď som presiahol ten limit tým môjim platom. Hovorím si, že ako to boli také prvé šoky, ktoré samozrejme teraz musím brať ako samozrejmosť v živote. Stat. Vidíte, co děláte s lidma? Tady křičíme. Motivujete nás. Dáte nám lekcie, more. Tak jo, tak momentálne ti chcem ukázať takú asi najväčšiu prednosť tohto baráku a to je veľká terasa s bazénom, ktorý tu mám. Toto je actually môj prvý dom, v ktorom žijem, ktorý má bazén a je to pre mňa veľmi, veľmi dôležité, pretože dovtedy, čo som mal tento dom, tak som v podstate býval v podnájme v Prahe, kde som mal asi záhradu, ktorá je taká veľká ako táto tu časť tejto tu terasy. Takže polovica mojej terasy, no tak toto bol môj ako záhrada, to bola moja záhrada v tom podnájme a veľmi som trpel na tom, že som sa vážne prepracovával, lebo ja som veľký workoholik a mal som napríklad daily content, kedy som ráno natočil video, potom ho hneď zostrial večer a vydal som ho a takto som fungoval každý jeden deň. Bol som veľmi prekofeinovaný, nešportoval som a tak ďalej, no a nakoniec to skončilo panickými atakami a zdravotnými problémami, ako napríklad reflux, čo je taká klasika proste u ľudí, čo majú problémy so stresom. Takže som si povedal, že veľmi veľkou súčasťou môjho biznisu musí byť taktiež aj nejaká mentálna pohoda, nejaký oddych a samozrejme tento bazén mi v tom veľmi, veľmi pomáha, pretože každý večer sa proste natriem, idem sa skladiť do bazéna, zaplavím si trošku, pooddychujem na lehátkach a zistil som, že je to veľmi, veľmi esenciálne a v podstate veľmi, veľmi potrebné a ja už akože v mojej pozícii si toto aj viem dovoliť, pretože ten najväčší haslo už mám za mnou a v mojom prípade to už aj je vyložené, že potrebné. No. Takže preto by som nechcel taktiež, aby aj ľudia, ktorí haslia, tak aby nezabudali na to, že po nejakej dobe tá ako energia na ten workoholizmus bude fungovať, ale po určitom momente sa to môže zlomiť a zistíte, že to zdravie je akože veľmi, veľmi, veľmi dôležité a budete to potrebovať. No, proč si myslíš, že se ten pořad jmenuje Hustle and Chill? Je to tak, presne, áno, je to tak. Je to v tom a měl si mě říct, abych si vzal plavky s sebou, Samuel, tady jsem bez plavek, který takový ja mám plavky, keby si chcel, tak môžeš tu skočiť po natáčaní. Uvidíme, ještě máme před sebou celý den a uvidíme, třeba to nějakým smyslem oslavíme, tak bude to odmena. Pokud dokoukáte tenhle rozhovor až do konce, tak je možné, že nás uvidíte se Samuelem v bazénu. Uvidíte Bohdana bez trička. Počkajte si na to. Je to tam. Bude to odmena za dobre odvedenú prácu dneska. Určitě. No a když se vrátíme k těm daním, které si začal platit už od 15 let, což znamená, že si začal docela i v mladém věku vydělávat nějaké slušné peníze, vzpomeneš si vlastně, jak jsi prožíval, nebo co jsi cítil, když přišly ty první peníze a začaly chodit pravidelně vlastně i už větší sumy v tak mladém věku. To si mohl koupit, kolik sladkostí si chtěl, že jo, v obchodě. Je to tak, ako dieťa má samozrejme iné priority a napadlo mi to, ale prekvapím ťa, ale ja som to nejak extrémne prežíval. Ako samozrejme bol som rád, ale ako som hovoril, nevedel som, že z toho YouTube môžu byť také peniaze. Jo. To, že som zarábal 50-60 eur mesačne, ja som si myslel, že to vtedy ako bude nejaký štandard, ktorý sa mi udrží navždy a že ku tomu YouTube si musím nájsť normálnu prácu, ale prišiel tam zlom, kedy zrazu som dostal hype pri nejakých 10 alebo 20 000 odberateľoch a tie príjmy sa vyšvihli napríklad na 1000 eur mesačne, čo bol ako, dá sa povedať, taký normálny ako priemerný plat. Neviem, či to bol minimálny, ale bol to určite priemerný plat. A ja som si povedal, že OK, tak to je super, ale vážne v tej dobe som musel akože vychytať tie technické veci. Jo. Vtedy som vedel, že potrebujem lepší mikrofón, potrebujem lepší setup, potrebujem lepšiu stoličku, aby sa mi lepšie sadilo za tým počítačom. A preto som bol aj vedený rodičmi, aby som nakupoval hlavne tú techniku a to bol ten taký prvý náznak toho, že potrebujem tie financie reinvestovať naspäť do toho biznisu a mať tie firemné náklady, aby som platil čo najmenej daní, aby som si ponižoval ten daňový základ a to boli také základy, ktoré som sa učil už od mala. Takže samozrejme to boli hneď také prvé veci, do ktorých som investoval, takže mi nenapadali nejaké veci ako bokom, to potom prišlo aj až s tým, keď som tých peniazí mal trošku viac a bol som trošku starší, ale moje prvé investované peniaze tak stále išli do nejakých vecí, ktoré som reinvestoval späť do techniky, do YouTube a tým som v podstate ten YouTube ešte viac expandoval. A měl si nejakou, řeknu, ako
normální práci nebo brigádu jako vůbec? Nebo ano. jenom od začátku, jak se začal podnikat v tom YouTube, tak nic jiného, jako čišníka třeba, nebo já nevím. Nemal som čas. Bolo to všetko hrozne rýchlo s tým YouTubeom, ale samozrejme pracoval som ako externý kameraman v RTVSke na Slovensku. Jasne. Pracoval som u mojich rodičov na brigáde a samozrejme, keďže to boli moji rodičia, tak mi za to vôbec neplatili, ale mal som proste brigády, kedy som nosil drevo alebo kácal drevo alebo pomáhal v záhrade, robil nejaké technické veci na ich webovej stránke a tak ďalej. Takže to je také ako otrávne práce mám za sebou, ale nemám ich samozrejme až toľko. Celú túto kompenzáciu ohľadom veci, ktoré musím robiť a nič za ne nedostávam, boli proste tie krúžky. Keď som od mala proste chodil na tie husle a nič som z toho nedostával ani za tie koncerty. Proste kopukrát som napríklad aj hral na koncertoch, kde som nedostal ani žiadnu províziu, že teraz by bola samozrejmosť, že ja ako niekto, keď príjem na nejakú akciu, tak za tú účasť, za ten môj výkon dostanem nejakú províziu. Mne sa dokonca zdá, že aj deti sú ako najlepším nástrojom pre tieto akože školy, že pre nich je to akože prax a prax znamená to, že to má nejakú pridanú hodnotu aj finančnú pre tú školu, ale tie deti v podstate môžu byť radi, že sa niekde dostali, lebo je to prax a je to nejaká skúsenosť. Čo tento ako systém aj na jednej strane ako môže dávať zmysel, na druhej strane ja som pocitil, že ako proste kopukrát ma ako využili ako tie také moje schopnosti a ja som sa naučil, že stále je lepšie akékoľvek schopnosti, ktoré ja mám v sebe, premeniť v nejaké financie, premeniť v niečo, čo ja dokážem a preto som si aj ja musel tú pokoru trošku ináč nastaviť, pretože môžeš byť ako pokorný, ale prehnaná pokora taktiež nie je v pohode, pretože potom prichádzaš o veľa peňazí, robíš veľmi veľké kompromisy na úkor toho druhého a potom páchaš dobro a potom ide za dobrotu na žobrotu a otočí sa to proti tebe. Takže keby som sa vrátil späť ku tým peniazom, ja som nikdy akože nechcel investovať peniaze do toho, aby som sa ja mal dobre, ale skôr aby som vyhovel ostatným a aby proste tí fanúšikovia boli radi z tých videí, aby som proste trošku viac tej veci posunul na ďalší level a vydarilo sa mi to. Tak si poďme ukázať místo, kde měníš svůj skill a svoje skúsenosť v penízky. Určite, poďme do mojho štúdia. Let's go. Tak OK, aktuálne sa ideme mrknúť do miesta, kde celý môj biznis v podstate funguje a to je moje štúdio. Na nič sa nepretvarujem, mám trošku problémy s poriadkom, ale je to kvôli tomu, pretože v tomto štúdiu som vážne po väčšine každý deň a ako môžeš vidieť, tak mám trojmonitorový setup, kde sa nachádzajú rôzne programy, ktoré ja aktívne používam. Napríklad na tom ľavom programe, alebo ľavom monitore môžeš vidieť program Photoshop, v ktorom si robím miniatúry. V strede môžeš vidieť buď Vegas alebo Premiere na základe toho, že aké video strihám. A tu na treťom monitore, ktorý je úplne vpravo, no tak väčšinou vidím moje aktuálne štatistiky z mojho YouTube kanála. Je dosť dôležité podotknúť, že aktuálne je letom a ja mám cez letné prázdniny prestávku, to znamená, že vôbec nevydávam videá a za posledných 48 hodín mi tu graf ukazuje, že mám 131 000 zliadnutí a za posledných 60 minút je tých zliadnutí 4000 a sme v nedeľu pred obedom, je pekné počasie a kopu detí je vonku a je to veľký ako taký mindfuck, keď si uvedomíš, že každú minútu máš približne 70-60 zliadnutí, čo je v podstate klik na moje video každú jednu sekundu, takže každú sekundu proste niekto momentálne klika na moje video a to ešte nič nevydávam, jo, takže to sú väčšinou moje staré videá a počas aktívneho obdobia, hlavne na konci roka, tak za posledných 48 hodín mám kľudne aj 500 000 zliadnutí a za posledných 60 minút to je niekedy aj, čo ja viem, 1000 zliadnutí za minútu, to znamená, že proste to je takto sa sledujú proste takto sa sledujú moje videá proste instantne a je to akože veľký masaker, keď si uvedomím, že z tej našej celej krajiny, no tak proste v každom jednom domove stále niekto príde proste na ten YouTube a mrkne si moje video, takže niekedy aj toto si musia ľudia uvedomiť, že akú to má vlastne silu a tam potom pramení tá zodpovednosť, ku ktorej sa dostaneme. To mi připomíná právě, jak někdo říká, jo, já mám jenom 100 zhlédnutí, to je málo, pak představ si, že tady máš jako 100 lidí před tebou, že to je najednou, to je úplne ako crazy. Áno, presne tak. Schválne, môžeme si pustiť 1000 zhliadnutí za minútu. 1000 zhliadnutí za minútu bol môj rekord v roku 2021, keď som odhalil priateľku a vydal som o nej animáciu a to je asi takéto tempo klikania na moje video. Ty kráso. Každý čuk je jedno kliknutie na to moje video. Jedno zhlédnutí v podstate. Áno. Čo je ako úplný masaker, keď si to tak uvedomíš vlastne. No tak já doufám, že na našem Hustle and Chill videu bude mít minimálně něco podobného, hned si to vypustíme. Musíte, poďme. Přesně tak, parada, nice. A tu takto ešte dolu sa nachádza môj počítač, na ktorom ja aktuálne fungujem a je to najnovší počítač od Asusu, ktorý má najnovší AMD Ryzen 9 procesor, momentálne najvýkonnejší herný, ktorý existuje a má to taktiež RTX 5090 od Asusu, čo je momentálne najvýkonnejšia grafická
grafická karta na svete. Samozrejme ešte DDR5-kové ramky a všetko ostatné, čo potrebujem na to, aby som vážne nemal žiadny kompromis, čo sa týka výkonu. Takže keďže je počítač niečo, čo mi v podstate vydeláva, tak vážne som sa uistil v tom, aby fungovalo všetko tak, ako má. A samozrejme aj počítač je ako spojený s celým akože stolom, ktorý sa samozrejme dá takto zdvíhať, takže ono je to veľmi potom potrebné pre mňa, keď napríklad ma bolia záda a my, že čo máme sedavú prácu, no tak nám trpia akože dolné záda a proste kríže a to, tak raz za čas sa proste postaviť a niečo strihať takto počas stoja. Takže celý tento setup je maximálne nastavený na tom, aby som tu mal maximálne pohodlie. A trochu vec, v ktorej som urobil trochu chybu je to, že som vážne vlk samotár, čo sa týka akože strihu videí. To znamená, že do môjho 1 000 000 odberateľov som si všetky svoje videá strihal len a len sám. To znamená, že do 1 000 000 odberateľov je to čisto len a len moja práca a aktuálne som si najal konečne po 12 alebo 11 rokov mojej kariéry strihača, ktorý mi už pomáha s niektorými videami, ale furt mi zatiaľ striha asi len 40% mojich videí, ktoré ja natáčam. Stále veľkú porciu, hlavne mojich top-endových videí, ako napríklad naučné videá, animácie si stále striham sám a stále ma to baví. Ale už je trošku to, ako potreba to posunúť niekam ďalej, ale samozrejme stále ťažím z toho, že ma to baví a že ma to naplňa a časovo je to už trošku náročnejšie, ale dá sa to. Tak já jsem vždycky flexil, že já jsem první rok a půl jsem si všechno dělal sám, potom už tady máme mého kameramana, editora Ilju, který samozřejmě nás dneska teď natáčí, takže ho neuvidíte, ale střihne si tady svoji fotičku, když tak nějakou pěknou. Přesně tak. Wow, super. A i ten pracovní setup, to je normálně jako dream job. A co jsou tady nějaký Steam Deck nebo ne Stream Deck, takže můžeš připínat nějaký kamerky, všechno předpokládám. Je to tak. Takto, tento nový setup, alebo tento nový počítač, jo, konkrétne, mám len pár dní, jo. To znamená, že napríklad Stream Deck som si ešte nestihl nakonfigurovať, ten mi samozrejme slúži k tomu, aby som sa jedným čudlíkom dostal do konkrétnej zložky, napríklad keď mi spadne program, dostanem sa do autosave zložky. Keď napríklad potrebujem načítať nejakú stránku, mám tam konkrétne tlačítko na to, aby som si tú stránku zapol. Mám tam tlačítka napríklad na to, aby sa mi zdvíhal alebo polohoval stôl, aby sa mi zapínala kamera, ktorá mi funguje ako webka a samozrejme aj zapínanie svetiel a všetko ostatného. Takže všetko si prispôsobujem čo najviac k tomu, aby bolo všetko čo najrýchlejšie, najefektívnejšie, pretože strih videa je v kopu prípadoch proste celodenná robota a to sa nebavíme o animáciách, kde od rána do večera som na počítači a trvá to mesiac alebo 2 mesiace, kým takýto projekt dokončím. Takže letné prázdniny sú pre mňa, nie že dovolenky, ale to je presne ako to obdobie, kedy najviac makám. No. Super, paráda. Mně se taky nejvíc líbí, že jako správný podnikatel máš tady bílou tabuli a ty si to zkoušel, vidím tady trošku utřát, ale vidět jsou nějaký číselka, nějaký miliony, nějaký tabulky, jak jsi tady jako propočítával. Je to tak. Si to od nás chtěl schovat, ale každopádně o tom mi nejde. Ale vidím předsevzátia na rok 2025 sú. Môžem to prečísť, môžem to ukázať? Môžeš. Nechcel som to ukazovať, ale keď si to ty, no tak môžeš. Číselko 1, kúpiť si Lambo. To už sa stalo. Musíme dát škrtnout, že je to ready. Chodit pravidelne do gymu. Jak sa ti s tým daří? Momentálne, takto, nedarilo sa mi začiatkom roka, ale aktuálne som začal chodiť do gymu aj na prechádzky, ale nechlúbim sa s tým, lebo pokým v tom nebudem minimálne pol roka, tak ja som cvičil, na strednej som cvičil a to je v podstate dôvod, že prečo mám aspoň nejaké ramena, že nie som úplne skinny boy, pretože som bol veľmi tenký, ale aktuálne som znova začal, takže to sa relatívne darí. Mať nabitý content. To si myslím, že sa daří docela dobře. To sa pripravuje, jo. Momentálne mám na letné prázdniny nastavené práce, napríklad história Prahy v kocke, história československého YouTube v kocke, alebo napríklad aj animácia o tom, ako som išiel s kamarátom do Ázie a všetky tieto videá majú predpoklad na viac ako 1 000 000 zhliadnutí. Takže sú to top-endové videá, ktoré sú v pláne, takže to je tak skoro čiarknuté, ale ešte je to v príprave. Super. Tak já nebudu číst všechny 9, necháme trošku, lidi si to uvidí sami, tak vyberu třeba něco poslední. Překonat celoživotní strach z vody. Už to správně? Tady máme bazén. Já jsem řekl, že tam skončíme dneska večer. A vypadá to, že ne. Takto, priateľka je závodná plavkyňa, jo, takže ona miluje vodu. A ja vodu nenávidím, pretože keď som bol menší, tak som sa skoro utopil. Keď som bol na tobogáne, tak som vrazil do tej vody a dusil som sa tam asi pol minútu a vykašľoval som vodu. A plavčík mi vôbec nepomohol, on tam proste na mňa čumel a ako 12-ročné dieťa ma to dosť traumatizovalo, takže nemám rád akože priamy náraz do vody alebo skočenie do vody a stále proste som rád, keď tú hlavu mám nad vodou. Ako plávať samozrejme som sa naučil, ale není to taká vec, ktorú úplne najviac milujem, ale keďže
priateľka je závodná plavkyňa, no tak chcem mať s ňou nejaké spoločné hobby, takže som si povedal, že bolo by fajn, keby ma naučila a chodíme aktívne na hodiny plavania a učí ma tak súkromne, že ako správne dýchať pod vodou, ako mať správne pohyby a tak, takže ma rekonštruuje v tomto tu. Paráda, tak super, že se tak vzájemně podporujete. No a pojďme se vrátit k tomu biznesu. Dokážu si představit, že na nás kouká prostě nějaký divák, který říká, pořád nechápu, z čeho jsou ty peníze. Tak ano. Pojďme možná to nějakým smyslem opravdu rozebrat, co všechno se dá pomocí kontentu monetizovat, jak to děláš ty, protože očividně všechno, čeho si dosáhnul za těch 12 let, tak se neobjevilo lusknutím prstu. Za všem prostě byla nějaká strategie, nějaké tvoje rozhodování a nějak si to všechno dal dokupy. Tak pojď nám nějak stručně zkusit popsat vlastně, jak ten biznes funguje, za co se vydělávají peníze, co to třeba naopak stojí, a všechno mezi tím. Určite, tak ja to vysvetlím úplne konkrétne a zároveň sa ani nedivím ľuďom, že tomu nerozumejú, lebo je to vážne veľmi komplexné a veľmi ťažko porozumiteľné pre ľudí, ktorí vyrastali v inej dobe napríklad. Ale uděláme to jednoduché. Ale momentálne to urobíme extrémne jednoduché. Takže číslo 1, hlavný zárobok nás, ľudí je, čo máme videa na YouTube, je výdelek z reklam. To znamená, že vy keď idete na YouTube a máte tam tú reklamu nepreskočiteľnú, tak za jedno zhliadnutie takéto reklamy dostávame, dajme tomu 3 haliere alebo 3 centy. Je tam nejaká proste fixná čiastka, ktorá sa samozrejme mení na základe toho, že aký content to je. A potom, keď ten YouTuber má napríklad, ja neviem, 5 alebo 6 miliónov zhliadnutí, tak si dokážete urobiť matematiku, že sa to ako dokáže vyšplhať cez tisíce, 10 000 až ku 100 000 korún mesačne len za sledovanie tých reklam. Samozrejme sú tam nejaké prirážky, keď sa tá reklama napríklad celá dopozerá, alebo keď sa cez ten klik ako zinicializuje nejaký predaj ako tomu, že čo tú reklamu videl. Takže to je prvý bod, ktorý je rozhodne ako veľmi, veľmi podstatný, pretože každý si myslí, že youtuberi zarábajú na žebraní od detí a že zneužívame deti na to a tak ďalej, ale vy nám v podstate vydelávate aj za to, že nám nič nemusíte dávať. Tie peniaze nám dávajú firmy, ktorých vy ako reklamy sledujete. Takže to je určite prvý bod. Ďalší bod je samozrejme už tá ako dodatková výdelačná činnosť, ktorá napríklad spočíva v predaji vlastného oblečenia. To znamená, že môj fanúšik si napríklad kúpi moju mikinu a časť z tej ceny je provízia, ktorú napríklad dostávam ja. To znamená, že čo ja viem, mikina môže stať 1000 korún, nejaká časť je výrobná cena, nejaká časť je provízia tomu, že kto mi ten merch vyrába a ďalšia časť je provízia, ktorú dostávam ja. Takže nedostávam keby plnú cenu z tej mikiny, ale samozrejme dostávam určitú časť, pretože tá mikina si musí na seba taktiež aj výrobne zarobiť. Takže to sú dve základné veci, dve najdôležitejšie veci, ktoré fungujú u všetkých youtuberov a to je revenue proces toho YouTube a merchandise. Potom samozrejme tam sú spolupráce, ktoré spočívajú v tom, že máme nejaký ceník za zliadnutia, máme vypočítané, že aká veková kategória nasleduje, aký máme content, aké máme dosahy a firmy si nás vyhľadávajú na základe spolupráci. To znamená, že ja keď robím content napríklad o počítačoch alebo o animáciách, tak dostávam napríklad ponuky na, čo ja viem, technologické nejaké produkty alebo grafické tablety alebo nejaké služby, ktoré sú zamerané na to, že čo ja točím, takže moji fanúšikovia môžu cez moje video prísť do tej firmy, kúpiť si u nich niečo a to je v podstate propagácia nejakého produktu, nejakej firmy. Takže firma mi zaplatí, čo ja viem, niekoľko desiatok tisíc korún na to, aby sa mohla umiestniť na začiatku môjho videa, urobím im promo a im sa to proste vráti v tých predajoch a ja mám za to peniaze. Takže je to vzájomná spolupráca, vzájomná výmena proste publika a v kopu prípadoch to fanúšikom aj pomôže, pretože ani nevedeli, že taký produkt reálne existuje. Väčšinou to sú také ako inovačné veci, nejaké nové hry alebo nejaké VPN a podobné veci, o ktorých fanúšikovia možno ani nevedia, že ich môžu používať. Takže to je tretia vec. A štvrtá vec sú samozrejme externé veci naokolo. To znamená napríklad nejaký predaj nejakých potravín alebo nejakého drinku alebo predaj kurzov. Keď chce napríklad nejaký youtuber pomôcť vybudovať svoju kariéru ako iným ľuďom a tak, alebo ich kariéru teda. Tam sú proste nekonečné možnosti. Potom sa dostanete do bodu, kedy len z hľadiska toho, že máte publikum, môžete robiť ako čo chcete. Základ je proste tá pozornosť. Základ tejto doby je ako získať pozornosť, mať tých ľudí a potom už len strategicky využiť tú svoju ako pozornosť na to, aby ste z toho mali nejaké peniaze. A musím ešte povedať, že na to, že koľko máme niektorí z nás ako odberateľov a sledujúcich, tak my youtuberi ešte máme veľmi, veľmi málo peňazí. Pretože niektoré firmy ako vyložene vydelávajú desiatky miliónov akože mesačne, ale majú proste 10 alebo 20 tisíc odberateľov. A my čo máme 100 000 milióny, tak sa tu pohybujeme ako v odzovkách ako len 100 000
tisícových, jo, ale porovnávam sa akože s omnoho väčšími korporátmi. Takže ten biznis sa tam akože dá posunúť a myslím si, že československá scéna je ešte moc zastarala v tom, jo. Za mňa asi úplne dvaja najlepší biznismeni z youtuberov, tak sú určite Ondra Koberský, ktorý rieši financie, tuším aj u teba bol hosťom, keď sa nemýlim, a potom Tarik, ktorý bol taktiež u teba hosťom. Títo dva ľudia si myslím, že majú najviac rozbehnuté biznisy z youtuberov, ale taktiež tam existuje balans medzi tým, že čo ťa baví a čo bereš ako biznis, jo. Takže uvidíme, teď má vyjít nějaký ten vlastně Forbes zase žebříček top 10 nejvydělečnějších youtuberů, tak uvidíme schválně, kdo tam bude na prvním, druhém místě. Určitě. Parada. No a jaká vlastně část toho biznesu tvoří, bych řekl, jako větší část těch příjmů? Jsou to ty reklamy z YouTube, nebo ten merch, nebo nějaký ty spolupráce, nebo možná nějaký akce a tak dále? Takto, väčšinou tak 60 alebo 70% tých príjmov tvorí ten YouTube revenue, napríklad v môjom prípade, ale keď sa napríklad bavíme o, čo ja viem, listopadu alebo prosinci, jo, alebo novembri, decembri, takže koniec roka pred Vianocami, tak tam je to rozhodne ten merch, pretože decka si prajú môj merch akože pod stromček a chcú ma tým podporiť, proste majú ma radi a tí rodičia v kopu prípadoch nemajú problém im to kúpiť, lebo som jeden z tých asi vzorovejších youtuberov, keď mi to toľko rodičov hovorí, takže aj kopu rodičov, fanúšikov mám, čo je taktiež veľmi strategické, ale aj zároveň ako veľmi dobré a prínosné, lebo tie decká motivujem. No a vtedy samozrejme pri tých Vianociach, no tak tie predaje ako vystrelia len za merch ako kľudne na vyše 100 000, menšie milióny, no. Len za ten merch a to mi potom tvorí ako, čo ja viem, nejakú ako majoritu môjho portfólia, no, finančného. Super. No a přemýšlel si už nad nějakou částí svého biznesu, kterou bys chtěl nějakým smyslem expandovat? Mně napadají třeba nějaký možná čokolády jako MrBeast prodávat, nebo možná nějaký sladkosti zdravější, něco vyrobit něco dalšího svýho jako zaměřené na tu svoji vlastně cílovku svých zákazníků? Takto, ja to asi trošku preklopím, pretože je samozrejme, že ja chcem ten biznis expandovať a je samozrejme, že u mňa asi diváci môžu v blízkom období uvidieť napríklad nejaké moje drinky, alebo napríklad nejaké moje kurzy, alebo nejaké moje veci, ktoré samozrejme chcem vytvoriť z hľadiska toho, že niečo zo mňa chcem predať divákom a mať za to peniaze, ale akýkoľvek biznis si myslím, že je v pohode youtubera v momente, čo to nie je len o tých peniazoch. V momente, čo proste ten youtuber má ten content, chodí na fanúšikovské akcie, venuje sa fanúšikom, je ku nim exkluzívny. Keď sa táto vec zachová, ja si myslím, že tam potom vôbec nie je žiadny problém z toho, že ten youtuber tie peniaze dostáva, pretože hlavne ako treba to brať tak, že tí fanúšikovia sú proste tvoje všetko. Bez tých fanúšikov by si nič toto nemal. To znamená, že mňa keď niekto stretne na ulici, nejaký fanúšik, ja nikdy nemám problém sa s ním urobiť fotku. Vážne, jediná výnimka je to, keď napríklad som v reštaurácii a papám jo. Vtedy poviem, že OK, v pohode, urobím si s tebou fotku, ale dopapám jo. Takže príde ku mne kit a ja keď papám, no tak poviem, že OK, počkaj vonku, keď počkáš 5-10 minút vonku, prídem za tebou, není problém, ale teraz ma proste nechaj dojsť. No, ale ináč nemám vôbec žiadny problém a furt fanúšikovia sú proste moja topka. Takže keď je toto ustalené a vyhoviem tým divákom, tak potom ten biznis na okolo si myslím, že nie je vôbec žiadny problém. Co vlastně obnáší mít biznis, kde vlastně máš tuhle cílovou skupinu a vlastně tvýma hlavními zákazníky jsou děti? Co to vlastně pro tebe znamená? Áno, tak aby som začal výhodami, no tak rozhodne deti sú úprimne ako o mnoho väčšou predajnou silou ako v našom svete, ako napríklad dospelí, pretože deti nás vidia ako idolov a chcú nás podporiť tým, že si napríklad kúpia náš merch alebo že sledujú naše videá a za tie reklamy potom my dostávame peniaze. Ale zároveň je to veľká zodpovednosť, pretože zober si to tak, že deti, keď ťa berú ako úplne najväčšieho vzora, tak samozrejme budú opakovať to, že čo ty robíš. To znamená, že keď ty nadávaš, aj tie deti budú nadávať, jo. Keď ty napríklad robíš nejaké nekalé veci, aj tie deti to budú skúšať. A zároveň to musíš aj balancovať s tým, že nesmieš byť ako úplný proste pošuk doslova a úplne mega humble, lebo potom pre deti nebudeš cool, jo, pretože deti sú v puberte a oni chcú vidieť cool a proste fuck the system veci. Takže ty musíš balancovať to, aby si bol cool, ale zároveň aby si bol pre nich vzorom, jo. A potom sa dostaneme k tomu, že aj tí rodičia tvoria extrémne veľkú podstatu toho tvojho sledovanstva, pretože ako môžeš mať divákov, ale keď im rodičia dajú zaracha na počítač, tak hovno z toho. Takže ty musíš vytvoriť aj dobrý dojem ako pred tými rodičmi, aby si im ukázal, že tie deti proste keď na mňa sledujú, takže to nemá na nich zlý vplyv. A preto napríklad robím animácie, ktoré stále skončia nejakým ponaučením, alebo naučný content, napríklad v čom je každé české, slovenské mesto najlepšie, historické videá, veci, ktoré sa premietajú v školách, alebo veci, kde ja hovorím o svojich problémoch, aby som to potom predal tým deťom. Stále tam musí byť nejaká pridaná hodnota a aj tá zábava, ktorá tie deti v podstate mentálne stimuluje. Takže je to neuveriteľný, brutálne komplexný balans, ktorý ty ako youtuber musíš poznať a keby som sa dostal ku tvojej otázke, tak rozhodne tam ako za tým stojí veľmi veľká zodpovednosť. A zároveň to, že tie peniaze proste potrebuješ a rád sa posúvaš ďalej. Jo.
Máme tady za kameramany, ukážem B-roll tvoje YouTube buttony. Jeden zlatý za 1 000 000 odběratelů a dalších 5 dokonce stříbrných za 100 000 odběratelů. Já nemám žádnej, takže první otázka si může jeden vypůjčit. jeden je kúpený kvôli videu, pretože som zistil, že sa takýto button dá kúpiť. Keď napíše, že sa ti jeden stratil, tak oni ti vydajú duplikát, za ktorý si zaplatíš. Prvý dostane zdarma, druhý si už musí zaplatiť. Okay. Takže som to zobral kvôli videu, takže ten 5. je de facto fake, to je v podstate duplikát nejako mojho. Takže realisticky mám 4 strieborné buttony a jeden ten zlatý. A úplne prvý button, ktorý som dostal, tak je ten ikonický, ten ešte v tom takom rámiku, proste v strede, ten Studio Moon TV. Ten som získal na konci roka 2016 a to bolo za 100 000 odberateľov na mojom hlavnom kanáli. A potom druhý nasledoval môj druhý kanál, herný, Mesiac, ktorý získal 100 000 niekedy v roku 2021 alebo 2020. Potom Moonové laboratórium, mačka Jackie, ktorá bola najpopulárnejšia mačka v trendoch v roku 2019. A potom samozrejme v roku 2013 milión odberateľov za môj hlavný kanál Studio Moon TV. Takže tak. Momentálne mám o 140 000 odberateľov viac, než vtedy ten milión. No a když vidíme všechny tyhle buttony a všechno, kam se to dotáhnul, tak měl jsi na začátku jakoby tu vizi, kam se to chtěl směrovat, nebo spíše si řekl, tak prostě budeme makat a uvidíme, kam se to dostane? Wow, toto je veľmi, veľmi dobrá a zároveň veľmi dôležitá otázka a hneď ti na ňu odpoviem, pretože ja som nemal vôbec žiadnu víziu, že môžem niekedy dosiahnuť takéto veľké čísla. Jo. Hovorím, moja jediná vízia bola to, že prekonať v odberateľoch kamaráta, alebo nie kamaráta, šikanátora v triede, ktorý ma nemal rád. Jo. A to bol v podstate môj jediný cieľ, ktorý som prekonal za týždeň, ale potom si hovorím, že ako wow, tam je tých 5000 odberateľov zrazu 10, 15, ako ja mám na tých 100. Takže som ako šľapal a za koľko to bolo, 2 roky, 2,5, skoro 3 roky teda, že som si založil kanál, tam podol tých 100 000 v roku 2016 a som hovorím, že wow, že ako to je veľmi veľký cieľ, že 100 000 je nádherný milník, jo. Keď to teba čaká, no tak ty si to taktiež budeš veľmi užívať, ako je to veľmi krásne číslo. A v tom období môj aktuálny už kolega, Gogo sa volá, získal 1 000 000 odberateľov, ako tuším prvý alebo druhý Čechoslovák vôbec, že čo získal 1 000 000. A som si hovoril, že wow, ako na československej scéne ten 1 000 000 je možný. Tak som si ako vážne nasadil ako taký cieľ, že hej, ja neviem, koľko mi to bude trvať, ale proste ten 1 000 000 dosiahnem, že proste ja to dám. Takže som pokračoval a stále som menil, ku čomu sa dostaneme, menil som content, aby som sa ku tomu 1 000 000 vedel vôbec dostať, aby tam som mal to fanúšikovské portfólio a ten 1 000 000 som vážne ako v roku 2023 získal. Ale tá podstatná vec, ktorú som ti chcel spomenúť, je to, že ja som nečakal, že ten 1 000 000 odberateľov bude pre mňa mať taký ako extrémne zlý vplyv. Ja som si furt myslel, že to, ako ten rank toho, že som nad milión, že som miliónový youtuber, že bude niečo úplne perfektné, ale potom som si zistil, ako, že to asi ako nikoho až tak nezaujíma a hlavne teda mňa. Ako, ja som si až po tom milióne uvedomil, že ten 1 000 000 odberateľov bol pre mňa hlavný ťahač, moja hlavná motivácia, kvôli čomu som tak makal a v momente, čo som to získal, tak moja motivácia bola preč a som nemal dôvod už robiť nič viac. A potom som si hovoril, že hej kamo, ja som vážne robil celý čas ako tie videá len kvôli tomu, aby som získal ten 1 000 000 a kvôli tomu, aby som možno z toho mal nejaké peniaze, že ako keď si nastavím tak brutálne veľký a dlhodobý cieľ a potom ho prekonám, alebo docielim, tak je potom hrozne ťažké sa preorientovať na niečo iné. Takže ja som mal normálne asi polročnú krízu, kde som sa snažil ako nájsť nejaký ďalší zmysel, lebo teraz už nerobím všetko len kvôli tomu cieľu, aby som získal 1 000 000. 10 miliónov už nedám, ako v československej scéne, ako so slovenským, českým jazykom. Takže ako ten ďalší môj ako cieľ musí byť proste content. Ten ako content, ktorý ja tvorím, možno nejaký biznis naokolo, to aby fanúšikovia boli najšťastnejší. Takže to bola ako veľmi ako veľká šleha, ktorú som absolútne nečakal. Takže to je aj ako ponaučenie pre vás ľudia. Keď máte nejaký cieľ, tak najviac si užívajte tú cestu ku tomu cieľu. Pretože ja som si najviac užíval chcenie toho Lamba, pretože to chcenie vo mne vrelo o mnoho viac, než tá radosť, keď mi to Lambo prišlo. A to je veľmi, veľmi nebezpečné, pretože vy sa môžete za niečím hnať extrém v živote a máte víziu, aké to bude super, ale v realite sa vám to v tom momente, áno, máte z toho radosť, ale potom sa nám to hrozne rýchlo znormalizuje. Ľudský mozog si hneď zvykne na akúkoľvek normu životnú, ktorú tu máme. Takže napríklad aj teraz, keď ľudia napríklad nadávajú na Fialu alebo nadávajú na nejakú politickú situáciu, tak len si zoberte, že v Afrike sú ľudia, ktorí more nemajú strechu nad hlavou, jo? A to je úplne rovnaký princíp. Mne teraz ľudia môžu hovoriť, že ako sa ja môžem sťažovať v môjom momente, tak ani vy sa nesťažujte. Máte strechu nad hlavou. Sú ľudia, ktorí sa majú ešte horšie ako vy. A to je ten princíp tej normalizácii. Takže ty, keď sa dostaneš na nejakú priečku, je potom veľmi dôležité sa aj pozerať dolu pod seba, jo, že kde sú ostatní ľudia a máš byť ako za čo pokorný, máš byť za čo vďačný, ale zároveň sa musíš posúvať hore a
potom môžeš vypadať ako niekto, že čo si toho neváži. No. Takže aj v tomto je to neuveriteľný balans. No ty si v jednom rozhovoru to pojmenoval, že to byl takový mentální breakdown dokonce po tom, co si dosáhnul právě toho milionu a přesně ztratil si ten cíl, ke kterému si jako dlouho šel a byl to jako to hlavní. No a co si ti z toho vlastně pomohlo dostat? Jak si to vyřešil? Musel si najít ten cíl v niečím iném, predpokladám. Áno. Tak ako som spomínal, no, ako je to môj celý život, ten YouTube. A keď som prekonal niečo, čo som ako dlhodobo bral ako ten finálny krok ku môjmu úspechu, tak samozrejme som si musel nájsť niečo iné. A tak ako som spomenul, tak je to momentálne môj content. Čaká ma asi najväčší projekt v mojom živote a to je animovaný seriál, ku ktorému sa snažím dostať už niekoľko rokov, skrz celý môj grind. A rozhodne je to ako biznis, možno rodina, možno expandovanie toho, že čo sa s fanúšikmi dá docieliť, lebo aj tí fanúšikovia ako mňa v určitých smeroch potrebujú v ich životoch. Ono potom, keď sa dozvedáš to, že napríklad nejaký chlapec je šikanovaný v škole, ale keď príde domov, tak namiesto toho, aby brečel, tak si mrkne moje video a dokáže sa odreagovať, proste nejakým spôsobom sa odopnúť od toho reálneho sveta, tak si uvedomíš, že ako tvoje poslanie ako v realite je veľmi, veľmi, veľmi dôležité. A keď to neurobíš ty ako youtuber, tak to urobia buď hry, alebo v horšom prípade drogy. Takže tam si ľudia musia uvedomiť, že kde je tá pridaná hodnota. A mne tú pridanú hodnotu dávajú rozhodne ako fanúšikovia, to, že čo ja môžem predať, ako cítim, že to je moje životné poslanie, že proste potrebujem tým ľuďom ako zlepšovať životy a zároveň ako tú moju charizmu proste rozdávať davom. Jo. Niektorí ľudia, napríklad moja priateľka to má tak, že ona najradšej rozdáva tú svoju energiu najbližším ľuďom naokolo. Jo. To znamená mne, rodine, kamarátom a tak ďalej. Ja tú energiu najradšej posúvam akože celému davu. Jo. A zatiaľ sa mi to darí a vidím to na tom feedbacku ako fanúšikov. Ja osobne si myslím, a ja som to tak analyzoval, že keby som nebol taký charizmatický, aký som, ako od prírody a keby som tak ako nepracoval na tom, že potrebujem aj v tých fanúšikoch vybudovať ten dojem, že aj ja dokážem byť ich kamarát proste cez obrazovku, tak bez toho by som možno ani tých odberateľov nemal. Že ono veľmi, veľmi dôležité aj pre nás ako mediálne známych ľudí je to, aby nás ľudia videli ako svojich kamarátov, ktorí proste chceme sledovať, s ktorými sa chceme stretávať a tak. A v tom momente ako máme zaručený úspech, pretože tým deťom ako vážne možno aj terapeuticky niekedy pomáhame. A je to veľmi klišé, znie to veľmi blbo, ale je to realita. I don't miss you. I'm a baddie with a bad attitude. That my go crew is essential to become exceptional, and I just might do all the things that my body wants to. Tak jsme mohli krásně vidět ukázku, prostě sestřih s tvým autem a mě by zajímalo, jaké pocity jsi měl, když si uvědomil, že tohle auto je tvoje? Ono sa to všetko stalo tak extrémne rýchlo, že ja som sa ani nenazdal a už som bol pozvaný do showroomu, že si môžem prísť vyzdvihnúť svoje už momentálne druhé vysnívané auto. A ono v ten moment, ako som si to auto predával, tak to bolo o mnoho horšie, než som si myslel, pretože tie emócie a ten nával proste tých emócií, no tak mi úplne zanechal v hlave len pustotu, ako ja si z toho dňa vôbec nič nepamätám. A ešte k tomu som tam mal natáčať video. Ľudia mi hovorili, že aby som viac o tom kecal, aby som to okomentoval nejak, aby tam bol nejaký materiál z toho predávania, ale ja som vyložený ako vtedy stratil slova, jo. Takže ja som to potom musel dodabovať počas strihu a je veľmi, veľmi príjemné samozrejme takéto niečo akože vidieť, ale z mojej skúsenosti teda ten deň predávania nebol zase až tak tým, ako tou radosťou nabitý, než akože tým stresom a tým nepochopením, že čo sa vlastne deje. To je právě ten moment, kdy člověk něco očekává a ono se to stane a vlastně nejsou slova. Jako ten moment chceš jako prožít, nechceš tam vlastně nic. Presne tak, ale zároveň som za to aj rád, pretože nechcem sa dostať do pozície, kedy napríklad si na také auto vydelám proste za jeden deň, napríklad nejakým veľkým biznisom a pre mňa to potom nebude mať žiadnu hodnotu. Akože toto je vážne rokuce vysnívané auto, mal som to proste nalepené na stene cez vytlačenú A4, stále som na to myslel, stále som sledoval videá, aj ako to proste sa dá nafinancovať, ako sa to dá získať, ako sa to riadi a tak ďalej. Zistil som si rôzne veci ohľadom poistenia, ohľadom toho, že jak sa s týmto môže jazdiť v podstate na našich silnicách, lebo vieš dosť dobre, že české a slovenské cesty nie sú úplne najkvalitnejšie, ale ako samozrejme tá cesta k tomu Lambu bola, ako som spomínal, o mnoho taká záživnejšia ako potom ten deň predania. Dá sa povedať, že ten deň predania bol asi úplne najhorší z toho celého priebehu, pretože konec koncov stále bol najlepší, hovorím, ten grind k tomu a teraz tých prvých pár mesiacov, čo toto auto mám, pretože už ho relatívne dosť dobre poznám po tých 18 500 kilometroch, čo som stihol na ňom najazdiť od januára tohto roka, takže teraz si to práve že užívam. To je slušný výkon pro tohle autíčko. A
taky mně se hodně líbí, že ty se vlastně byl připraven na tohle auto. Mně přijde, že spousta lidí, kteří se k tomu třeba někým způsobem dostanou, tak nejsou připravené a potom to auto pro nich je spíše problém. A proto by mě zajímalo, co pojďme možná přiblížit, taková jako realita. Pokud si někdo chcete pořídit prostě takový Lambo, tak co vlastně od toho čekat? Kolik to stojí, nějaká údržba, tankování, pojištění, prostě cena, splátky a tak dále. Určite, tak poďme to tak transparentne rozobrať, takže samozrejme Hurakány sa v tejto konfigurácii podľa ako nájazdu pohybujú približne od 5,5 do 9 miliónov, samozrejme záleží, či to je novší Huracán, starší Huracán, či to je technika, STO, blablabla. Staršie Hurakány môže byť dokonca ešte aj levnejšie, ale záleží, že či si to nejaký človek kúpi v keši, alebo či si to nafinancuje. Ja osobne to mám nafinancované, asi nechcem veľmi zdieľať, že akým spôsobom a za akých podmienok to mám nafinancované, ale môžem povedať, že tam mám akontáciu momentálne zloženú na 20%, to znamená, že celý ten ostatok v podstate splácam, takže dá sa povedať, že v nejakých stredných až vyšších 100 000 mesačne vás môže výjsť financovanie v momente, čo si to zoberiete na leasing alebo na nejakú pôjčku. Mne sa to v podstate aj hodí, pretože každý mesiac si to môžem dávať do nákladov a mám tým pádom ako transparentne a krásne ako určené, že aké môžem mať predpoklady na moje náklady, čo je super. Samozrejme, potom sa do toho počíta ešte aj odpis a ďalšie veci, ale aby som sa dostal ku ďalšej dôležitej veci, tak je poistenie. Poistenie na toto auto je veľmi zradná vec a znova hrozne individuálne, lebo ja tým, že som Slovák a tým, že som mladý a tým, že som nevlastnil nikdy žiadne auto, pretože tá Audina bola písaná na firmu mojich rodičov, lebo som ešte vtedy nemal vlastnú firmu, tak mňa poistenie aktuálne vychádza na neuveriteľných 190 000 ročne. To znamená 16 000 mesačne a je to len a len kvôli tomu, že som v živote nič poistené na moju osobu alebo na moju SROčku proste nemal. Takže za rok to budeme refinancovať a mám tam predpoklad na nejakých 90 až 100 000, ale momentálne proste potrebujem toto obdobie prečkať, ale mám ideálne to zase... to nenabúrať. Ideálne to nenabúrať, presne tak, aby som tú bonitu stále mal, ale teda musím teda povedať, že to poistenie mám nastavené veľmi, veľmi dobre. To znamená, že čokoľvek sa na tom aute stane, či už je to zraz akože so zverou, alebo či už je to napríklad vandalizmus, že mi niekto proste nebodaj škrtne to auto, aj keď tam mám PPF-ko, takže ako je to safe tak či onak, ale aj keby som dal akože totálku ako toto auto na totálku, tak ja zaplatím v podstate len 400 €, takže 10 000 spoluúčasť a celú tú ďalšiu hodnotu už hradí poisťovňa. Takže zase je pravda, že mám to full spec, proste naspekované extrémne to poistenie, takže dá sa tam s tým samozrejme pracovať, ale prvá taká kalkulácia mi vychádzala na 700 000 ročne, takže som sa smial, že toto je ešte v poriadku. Wow. Tak mal som 23 rokov, ako čo oni si myslia, že si kúpim Lambo a nenabúram náhodou, tak ty pojišťovny to tak jako vnímají, aha, tak další borec, co to za mě bude mít v totálce, tak prostě pojďme si to nějakým způsobem taky připojistit. Super, takže máme pojištění, máme splatky a co další náklady? Čo sa týka ďalších nákladov, tak tam sa môžeme dostať ku tankovaniu, čo je tiež veľmi esenciálna každodenná vec na tomto aute, pretože áno, v tomto aute, keď aktívne jazdíš a najazdíš, dajme tomu 50 km ako po vesnici. Áno, dá sa povedať takých 50-60 km po vesnici, možno aj ako záleží, ako na tom jazdíš, lebo ja koľko to je? To je za chvíľu, je to už pol roka to bude, čo bude mať toto auto, mám tam 19 000 km, skoro na jazde, nejakých 18 800 a môj priemer výdajov za tankovanie je 50 000 korún mesačne. Len a len benzín, len a len palivo, pretože toto je extrémne náš ranec a každý deň to tankuješ, keď s tým jazdíš tak, ako s tým jazdíš. No. A ja samozrejme toto auto používam dennodenne, lebo je to moja žijúca prezencia a reklama v podstate všade, kde jazdím a jazdím proste Prahu a rôzne ako uličky tam, rôzne firmy navštevujem a tak. Takže tankovanie je každodenná záležitosť a na to musíte byť pripravení. A samozrejme mám tankovacie karty, to znamená, že účtovníctvo je o mnoho jednoduchšie, mám to na mesačnú splatnosť, proste aj tam mám vybavené nejaké zľavy za liter, ktoré mi dokážu ušetriť niekoľko tisíc mesačne. Takže áno, sú to veľké výdaje, ale je dobre to mať premyslené, aby som zbytočne to tam nejak akože neprecenil. No a potom, keby sme sa dostali ku servisu, čo je ďalšia veľmi dôležitá vec, tak Lamborghini má tú výhodu, že keďže je to nový neregistrovaný model, ktorý som ja kúpil ako prvý majiteľ, tak tam mám 3 servisy úplne zdarma. To znamená, že prvý servis bol počas toho, ako som to auto kupoval, pretože rok a pol stalo akože v showroome, takže to bola prvá servisovka. Potom druhá servisovka bola aktuálne, keď som mal 15 000 km a tretia ma ešte len čaká v lednu budúci rok. Takže prvé 3 servisy v približnej hodnote
30 až 70 tisíc korún som mal v podstate teraz úplne zdarma, keďže som prvý majiteľ tohto tu modela. Takže servis, podľa toho, čo na tom budete robiť, vás bude stať 30 až 70 tisíc za ten servisný zákrok a potom sa ešte môžeme baviť o nejakej záruke a tak ďalej, kde momentálne pri tomto modeli to vychádza na nejakých 150 tisíc korún za nejakých, ja neviem, 5 rokov záruky alebo také niečo. Ty si to ako přikoupil už tú prodlouženou záruku nejakú? Nebo... Ja teraz neviem konkrétne, nechcem ti kecať, ale viem, že moja záruka končí teraz v září, takže v septembri a keby som si to chcel predĺžiť, tak môžem si to predĺžiť dvakrát na 2 roky a jedno takéto predĺženie ma bude stať 60 tisíc. A je to veľmi zvláštne, je to veľmi rizikové si vôbec akože priplatiť za takéto niečo, keď to stojí tak veľa v podstate, lebo 60 tisíc sú stále peniaze, čo môžem investovať do iných vecí, tak pretože toto auto je veľmi reliable, je veľmi jak by som to preložil, dá sa na neho spoľahnúť, jo? Je to veľmi spoľahlivé auto, nekazí sa, nie je to také jak Ferrari, že niektoré modely necháš proste vypnuté v garáži a vybije sa ti baterka, musíš to nabíjať po týždni a tak. Nie, s týmto autom nikdy problémy neboli, či už zime alebo za horka. Proste zatiaľ je toto auto absolútne bezchybné a mám kamarátov, u ktorých takto bezchybné zostalo aj niekoľko ďalších mesiacov až rokov. Takže ale asi to tam hodím, tú záruku ešte. Je to stále veľmi drahá vec, takže ja si myslím, že sa to oplatí. Určite. No tak jak se říká, jestli máš na opice, musíš mít i na banány. Presne. A to je veľmi, veľmi dôležitá vec. A ja som teda veľmi spolupracoval s Jacobom, čo sa týka manažmentu rôznych týchto vecí ohľadom Lamba, s ním som aj o tom veľmi kecal a prišli sme k nejakému záveru, že na to, aby si takéto auto vedel pořídiť tak komfortne, tak potrebuješ vydelávať minimálne 300 až 500 tisíc korún mesačne, aby si pohodlne mohol toto auto užívať bez toho, aby si mal nejaké rizikové starosti. Čo ja sa v tomto medzi nachádzam, niekedy aj vyššie, takže ja s tým problém nemám a samozrejme záleží, že aj ako toto auto používaš. Niektorí si to nechajú ako víkendovku a najazdia na tom 2000 km ročne. Je to jenom výdaj, presne. Áno, a niektorí to majú napríklad tak, jak ja, že s tým jazdím na Slovakia Ring, jazdím s tým drifty za chvíľu budem s tým jazdiť, keď si to prepnem na zadokolku kvôli videu a kvôli drž volantu, s ktorým tiež blízko spolupracujem a jazdím s tým reálne každý deň. Je to moja daily car aktuálne, pretože jediná nepraktická vec ohľadom tohto auta je proste len to miesto. Nemá zadné sedadlá a kufor máš iba taký malý vpredu, že si môžeme za chvíľu ukázať, ale ináč na premiestňovanie sa z bodu na ďalší bod je to absolútna paráda a hovorím, čo sa týka našich silníc, Praha a Stredočeský kraj a tak ďalej, je to tvrdé, jo, ale neškrtáš to. Proste ten podvozok sa zdá, že nízky, ale to auto je len placaté, jo. Preto sa ti zdá, že je veľmi nízko postavené položené na zemi, ale ten rozdiel je tam relatívne dosť veľký a to auto ešte má lift systém, ktorý dokáže tú prednú masku ešte zvýšiť o niekoľko centimetrov. Takže keď máš zapnutý lift, tak to auto, toto tu Lambo má asi taký veľký rozdiel medzi zemou a medzi podvozkom ako napríklad nejaká oktávka, jo. Alebo nejaké, ja neviem, nejaké štvorkové bávo. Takže s týmto problém nikdy nie je a stále ma ten lift zachraňuje a dá sa s tým jazdiť. Keď ti nevadí, že to je tvrdé, tak sa s tým dá jazdiť. Čo je ďalšia super vec, že keď také auto vlastníš, tak ty sa vieš sám donútiť, že proste, hej, ja to auto tak milujem, že mne vlastne tie negatíva ani nevadia, jo. Že proste normálne sa obrníš a keď vážne... Nevidím nič špatné. Áno, a nevidíš nič špatné a vtedy žiadne problémy neexistujú. Keď k tebe niekto nasadne, tak samozrejme vlieza sa do toho blbo, má to bugy v infotainmente, keď si chceš počúvať hudbu, má to nejaké praktické nedorovnanosti, ako napríklad to, že furt je zadné okienko zašpinené po napríklad daždi, lebo musíš otvoriť celú tú kapotu a zadnú, aby si to mohol vyčistiť, alebo že mŕtve uhly tu sú úplne hrozné a tak ďalej, alebo že to nemá 360-kovú kameru, takže keď parkuješ popredu šikmo v Prahe, tak musíš dvakrát vyliezť z auta, aby si sa uistil, že tá maska nenarazí do obrubníka, alebo je dosť nízko. Je tam veľmi veľa praktických vecí, ktoré sú na škodu, dá sa povedať, ale keď to očakávaš a keď to auto miluješ dostatočne, tak to nie je absolútny problém a všetko je proste len v hlave. Tak zdravíme Peťu z drž volantu a pěkně sjíždění pneumatik na okruhu. Áno. Když jsme u těch pneumatik, to taky něco stojí, že? Protože tady se dávají jenom nejaký speciální, co jsem slyšel. Určite, samozrejme, tak toto auto prichádza homologovane z Pirelli Zero pneumatikami, ktoré všetko dokopy stoja nejakých 40-45 tisíc korún za set 4 pneumatik. A samozrejme, že nepočítame kola ako také. Tie sú v cenovke okolo 200-300 tisíc korún za všetky 4 kola. Každopádne
takéto pneumatiky v podstate vydržia dosť málo, pretože s tým autom sa jazdí, ak sa jazdí. A toto auto je v podstate 4-kola, ale počas akcelerácie je väčšina výkonu na zadný náhon, takže to tak stále presúva ten pomer výkonu. Takže aj počas zatáček a tak, no tak tie pneumatiky sa dosť opotrebujú, preto aj zadné kolá sú 305 šírkovo a vpredu 235, takže aj ten rozdiel v tej šírke je nastavený na to, že kde ide primárne ten výkon. A samozrejme Pirelli nie sú moje obľúbené, ako nedrží to auto tak, ako by to malo držať, ale sú homologované, takže je odporúčané ich tam mať. Ja by som každopádne preferoval buď Micheliny, alebo nejaké potom kapovky na okruh, aby to držalo tak, ako to má držať. No a když jsme u toho auta, tak pojďme si ukázat jednu věc, kterou na tom autě máš nejradši. Áno, tak to sú určite emócie, to je určite ten 10-valcový motor, ktorý znie absolútne fenomenálne a najväčšia nevýhoda tohto auta je, že keď to chceš počuť tak, ako to má znie to auto, tak tú možnosť máš jedine a jedine naživo, pretože na videu to nikdy cez tvoje sluchatka nebude počuť tak, ako to duní a ako to proste sa rozlieha priestorom v realite. To znamená, že stále, keď príde niekto akože v realite ku môjmu autu a povie mi, aby som zaturoval, tak v kopu prípadoch ho to buď nadchne, alebo mu proste zaľahnú uši, pretože ten zvuk je absolútne úžasný a ja osobne milujem 10 valce, preferoval som pred týmto autom ešte R8, ktorá má úplne stejnú motorizáciu a keď sedíš vo vnútri, tak tým, že ten motor je hneď za tebou, tak ty počas tej jazdy ako cítiš tú nádhernú spektrálnu symfóniu hneď za tvojou hlavou, takže toto auto je hlavne v prvom rade show-off auto na pritiahnutie pozornosti, čo chcem, lebo potrebujem pozornosť, lebo mi to vydeláva a potom ešte emócie. Proste ten zážitok je neuveriteľný a ten zvuk si pochvaľuje. Zvuk a výzor tohto auta dokáže oceniť každý človek, ktorý sa dokonca aj nevyzná do aut. Kombinace slov spektrální symfonii slyším poprvé. Určitě to musí být něco perfektního. Pojďme si to ukázat. Bohužel, jak moc to uslyšíte, tak moc to uslyšíte, ale pojďme si ten zvuk vychutnat aspoň my. Určitě, pojďme na to. To je luxus. Já jsem to vůbec nečekal, že ty na to ještě šlapneš. Je to tak. Samozrejme, nemusíte sa bať, máme to zahriané a je aj teplo vonku, takže o to sa bať nemusíte, ale presne o tomto hovorím. No a tieto výfuky samozrejme ešte sú menené, nie sú stokové, pretože tam bol nejaký problém s obmedzovaním klapiek a tak ďalej, takže je to Zácovič, niečo ako Krapovič, ale česká výroba. takže jo, toto je ten krásny 10-válec, ale toto je ešte len turovanie na neutráli, my si to ešte ukážeme počas jazdy, jak budeme jazdiť. A tam pochopíš, prečo som tomu povedal spektrálna symfónia, pretože každé otáčky tak zniejú úplne ináč, ale v podstate úplne stejne, ale tie emócie sú úplne brutálne, takže... Ja som ready. Môžeme ísť na to? Dobre, poď. Čau. Tak konečně jedem v tom autě a musím říct, že je to úplná raketa. To vypadá neskutečně. Co zajímavého tady máme? Takže tak v rychlosti. Máme tady zaujímavú, asi takú najviac bizarnú vec, ktorú tu mám, tak je samozrejme integrovaný držiak na pitie priamo od Lamborghini, ktorý v originálnej konfigurácii stojí 20 000 korún. Cože tohle? Toto stojí 20 000 korún vo výbave. Samozrejme, kámo, ne. Ja som za to neplatil, za to platila Lamborghini Viedeň. Ja toto auto som kúpil už po nejaké zľave samozrejme, ale je to taký bizár, ktorý každému ukazujem. Nedrží to pitie tak, ako by som chcel, takže som si kúpil za $4 Stemu. Držak, ktorý funguje 300 krát lepšie, takže taká klasika. Ako dokážeš cítiť, no tak auto je tvrdšie, to je presne to, čo som hovoril, ale samozrejme, keď natrafíš na nejaké lepšie silnice, ktoré sú zrenovované, tak je to úplná pohodička. Jasne. Takže samozrejme, na prvý dojem je auto veľmi nízke, to je asi poznámka každého, že kto tu vojde do tohto auta, alebo si tu sadne. Ano. Vyliezanie a vliezanie do toho auta je mierne komplikované a koľko máš centimetrov na výšku? Mám 186 a mám tady tak pár dalších centiáků prostoru ještě nad hlavou. No, už to je taký ten limit, no. Keď má niekto 195, nebodaj 2 metre, tak je to už ako, nedá sa. Už si ja takto... jsem snad viděl na Instagramu, jak se tady snažil vlézt Kuba Angel, že jo? Je to tak. A on mal problém, on to bol úplne na turka, takto proste presrbený. On by toto auto nevedel prakticky využívať. On by potreboval kabriolet a musel by takto čumieť spoza strechy stiahnutej. Tak zdravíme Kubu, když tak. Čus Kuba, čau. Yes. Každopádně mě by zajímalo vlastně koupě toho auta. Byl to, že jo, jasně, vysněný sen, cíl, ale taky docela odvážný krok. A
teď už je to, že jo, nějaká doba, už je to půl roku, co to auto vlastně vlastníš, nebo téměř, jo, je to půl roku, ano. Už si projel 19 000 kilometrů téměř tímhle autem. Když se koukáš zpětně na tohle rozhodnutí, stalo to za to? Stalo, určite. A hlavne v mojom veku, jo. Ono ja sa ani nedivím ľuďom, ktorí majú, ja neviem, 40 alebo 50 rokov a takéto auto si nechcú kúpiť, lebo kopukrát sa mi stane, že som na kafe a mám zaparkované Lambo hneď pred sebou na ulici a ide nejaký 50-60 ročný pán a hovorí, že ja by som také auto ani nechcel. Tak vieš, hneď ako prvé si hovorí, že no áno, lebo nemáš na výber, lebo na to asi nemáš, jo? Ale v realite ako títo ľudia vážne takéto auto nemusia chcieť, lebo oni majú úplne iné priority, oni už majú rodiny, deti, musia vedieť, ako kam dať kočiarik alebo nejaké skladové veci. A ja keďže som ako mladý hlupý, no tak teraz je najlepšia príležitosť, aby som takéto auto mal, nie? Ako myslím si, že teraz je na to úplne najideálnejší vek. Ja si myslím, že čím som starší a čím mám viac povinností, tak tým viac nenaturálne je pre mňa mať takéto auto, si myslím. No a mě by zajímalo, podařilo se už opravdu díky nákupu tohoto auta, tohoto Lamba, získat užitečné kontakty, proměnit to v nejaký skutečný biznis? Áno, ono sa to nezdá, ale takéto auto bere neuveriteľne veľa pozornosti a je to nejakým spôsobom ukázanie nejakého sociálneho kreditu, jo. A hlavne akože v môjom prípade, keďže sa nejakým spôsobom musím prezentovať, tak ja ako youtuber potrebujem ukázať aj nejakým spôsobom materialisticky, že je akože, že sa oplatí so mnou spolupracovať, jo, že dokážem byť spoľahlivý, keď aj ja sám som spoľahlivo takéto auto proste mohol získať, jo. Takže je to určite nejaký spoznávací znak, nielen medzi firmami, ale aj medzi ľuďmi. Napríklad ja som sa spoznal s veľmi veľa úspešnými ľuďmi v podobnom odvetví, v akom som ja. A dá sa povedať, že je to super, akože spoznať niekoho, kto má podobné auto, pretože je to na úplne tom samom biznise, na tom samom princípe a ako rozhodne. Samozrejme sú tam nejaké výnimky, sú tam nejaké odchýlky, ale áno, rozhodne. Keby som mal odpovedať jednoslovne, tak áno. Jo, super. A mne se líbilo, že tam nebylo vlastně ani půl vteřiny přemýšlení, vypleť. Jo, jasný, určitě, 100%, jako prostě, že to úplně vyzařilo i hned z tebe, takže to prostě opravdu to svědčí tomu, že tomu tak je. Určitě. No a co ale třeba ta druhá strana té mince, jo, protože jasný, super, všechno, vypadáme, paráda, auto, drahý zážitek, ale když se někdo, obzvlášť tak mladý jako ty, v tak mladém věku, dostane k takovým penězům, vlastně k takovým věcem, tak to vlastně může být i docela nebezpečný pro toho člověka, že jo? Je to ono, je to tak. A ono to má, aj táto vec má dve strany mince, pretože je rozdiel, keď sa staneš populárnym zo dňa na deň a je rozdiel, keď sa ti to buduje postupne za nejakých 12 alebo 13 rokov. Je o mnoho nebezpečnejšie, keď niekto ku takýmto peniazom alebo ku takémuto autu alebo ku takej slave príde vážne zo dňa na deň, pretože je to tak neuveriteľne kontrastná premena a zmena v živote, že rozhodne to nebude vplývať dobre na daného človeka a poznám veľmi veľa ľudí, ktorí kvôli tomu majú akože veľmi silné aj mentálne problémy, ale v môjom prípade, keďže som si na to zvykal postupne tak kontinuálne za tých 12 rokov, tak som si stále akože pomaličky ako zvykal na tú váhu, ktorú som zdvíhal, hej, doslova, ako obrazne povedané, a preto mi to teraz nepríde vôbec nejakým spôsobom špatné a ešte plus s tým, že mám ako skúsenosti s hejtrami ako na YouTube, tak keď spoznám nejakého hejtra, napríklad nejakého pána, ktorý má nejaké blbé poznámky na ulici, tak ma to netrápi až tak, ako by to trápilo niekoho iného. Jo. No a nepřijde ti jako docela nebezpečný, ale zároveň jako i šílení, jak rychle se vlastně ta naše hlava zvykne na nějaký ten životní standard. A mně přijde, že my jsme jako dneska s tebou celý den, viděl jsem se s tebou ještě jednou předtím, než jsme začali natáčet, a jako mně přijde, že už jako úplně normální, že tedy jako jezdíme v tomhle Lambu a všechno, že to jako, že vlastně by to tak jako mělo být. Presne to, čo si teraz povedal, je kameň úrazu, že len kvôli tomu, že ako naša hlava funguje, tak ty potom vypadáš ako niekto, kto absolútne nie je vďačný, že si to nevážiš a tak ďalej, ale ono je to vážne niekedy len ako naturálne a prírodné správanie sa akože mozgu a dá sa povedať, že to je stále svojím spôsobom aj princíp, že prečo sa civilizácia stále formovala dopredu, pretože keby sme mali byť pokorní s každou jednou vecou, ktorá nám príde do života, tak doteraz by sme boli neandertálci, pretože by sme sa uspokojili len s tým, že sme dokázali uloviť proste mamuta, jo.
Ale chápeš, tým, že sme stále akože mali chuť viac dopredu a dopredu, tak asi tam je nejaký biologický zmysel, že prečo ten mozog funguje ako funguje. Len záleží, že ako to zožitkuješ, jo? Ako, ja som si tiež hovoril, že prečo niektorí politici kradnú viac a viac a viac, keď už aktuálne sú milionári a miliardári, ako čo viac chcú. A to je presne to, lebo oni furt hľadajú niečo nové, čo je pre nich akože luxusnejšie, čo je pre nich akože niečo zaujímavejšie, niečo na ďalšom leveli. A to je presne to, že s čím ja akože aktuálne pracujem, pretože ja som ako vychovaný vo veľmi akože pokorných podmienkach, jo? Ako východoslovenskí rodičia, ty to sám dobre poznáš, lebo ty si západoukrajinec, no tak tá výchova dokáže byť ako veľmi, veľmi prísna a vychádzam z toho, že ako potrebujem kombinovať tú pokoru, ale zároveň ten grind, takže doteraz neviem ako presnú odpoveď na túto otázku, ale len je dobré vedieť, že takéto niečo existuje a len aby ľudia vedeli, že prečo sa niektorí ľudia chovajú tak, jak sa chovajú, jo? Lebo väčšinou za to ani nemôžu. Co pro tebe znamená úspěch dnes oproti tomu, když si začínal? Rozhodne úspech niekedy pre mňa znamenalo to, že mať peniaze a byť v kľude, že proste nahrabať si peniaze a potom žiť do konca života ako milionár, vieš, jak všetci milionári boli tí takí, že čo majú tabáček, vieš, a proste vyložené nohy boli ako pribratí a tak ďalej. Aktuálne beriem úspech ako niečo, čo má pridanú hodnotu pre ľudí. Proste ja chcem niečo prijať tomuto svetu, čo môže dávať už len terapeutický zmysel, akože tým deťom, ktoré sa dokážu proste odreagovať alebo posilniť alebo inšpirovať sa proste mojim pôsobením. A to je možno aj odpoveď na ľudí, na hlavne staršiu generáciu, ktorá hovorí, že aký majú youtuberi akože zmysel pre túto novú generáciu. A ja im to poviem úplne jednoducho proste. Decká by nemuseli pozerať na nás youtuberov, pokiaľ by mali dostatočnú pozornosť od ich rodičov. Krutá realita tejto doby je to, že momentálne je tak ťažká doba, že tí rodičia niekedy ani nemajú proste nemajú čas na svoje deti, nevenujú sa im, nechcú im dať pochopenie, lebo je to pre nich, na nich proste moc. A sorry, ale väčšinou ako týmto ľuďom, ktorí tomu nechápu a chcú ma týmto akože napáliť, tak hovorím, že no tak aspoň niekto sa venuje vašim deťom. Aspoň niekde proste tí ľudia dokážu, alebo tie deti dokážu sa odreagovať a mať akože nejaký vzor niekde, lebo kopukrát proste niektoré decka proste ani nemajú ocina, jo, a mne kopu detí už povedalo, že mňa berú ako ich otca, a to sú pritom decka, ktoré sú len pár rokov mladšie odo mňa. Ako tam ma prekvapilo toľko veľa vecí, čo akože tie deti dokážu ako zažívať v tých životoch, že nikdy by som deti nepodceňoval. Nikdy. Ako deti sú tak dôležité, akože oni sa nachádzajú v tak dôležitom období, kedy potrebujú mať nejaký vzor, potrebujú mať nejakú učebnicovú ukážku niekoho, že kto má ako fungovať. A či už to sú herci, či už to sú futbalisti, alebo v tejto dobe aj youtuberi, ja si myslím, že to je úplne jedno, keď je ten dobrý prínos stále rovnaký. Jo, super. Ještě by mě zajímalo, co je tvoje nejdůležitější nebo největší možná životní lekce za posledních pár let? Wow, tak možno ako najväčšia životná lekcia sú vážne ako medziľudské vzťahy a to, že ako by som absolútne nikdy nepodceňoval to, že čo sú ostatní ľudia schopní, a zároveň ako rozhodne najväčšou lekciou bolo to, že ako som sa na terapii naučil analyzovať samého seba. To, že ako si všimol svoje nejaké mentálne pochody, ako funguje moje jadro, ako funguje moja charizma, ako funguje veľmi veľa akože takých mechanických vecí v mojom subjektívnom podsveti. Ja si myslím, že toto by sa nikdy akože nemalo podceňovať, pretože keď ja sám poznám seba úplne naplno, tak zrazu už na kopu veci proste prídem automaticky sám. Takže to je asi moje najväčšie mentálne, alebo teda také životné presvedčenie, alebo to je, čo som sa naučil, že nikto o sebe nevie úplne všetko. Málo ľudí sa vôbec pozná, málo ľudí vôbec o sebe vie, že kto sú, a ja si myslím, že niekedy buď veľmi veľké akože sústredenie na seba, alebo terapia to dokážu veľmi rýchlo v tom človeku prelomiť a potom je ten život trikrát ľahší. Tak co, je čas si to trošku užiť, tú zábavu? Jasné. Ešte dobré, že nie je kamera natočená na silnicu. To ten 10 valec, ktorý počuješ priamo za sebou. Crazy. Z 0 na 100 za 2,9 sekundy. Nemá to zase až taký power do zatáček ako Porsche, alebo takú akceleračnú silu ako napríklad McLaren, ale je to akurátna kombinácia všetkoho možného, že čo mladí, ktorí sa chcú ukazovať, v podstate potrebujú. Keď ako vážne si niekto chce ako v mladom veku užiť nejakú prvú luxusnú superkáru, tak rozhodne by som odporúčal Huracan, pretože je to bezpečná štvorkola, ktorá sa neuveriteľne dobre ovláda, a samozrejme ten wow efekt faktor, ktorý to má, a tie emócie, ktoré to má, tak tomu len a len prispievajú.
Ježiš, ja sa snažím tie emócie niekdy, že to nejde. Samozrejme, sme na nemeckej diaľnici. Samozrejme, to je všechno počítačová hra. Jasné, všetko tak, je to AI. Všechny scény jsou počítačová hra a vyplněné profesionály. Jasné. Crazy. Samozrejme, auto najviac kope na tých menších rýchlostiach, čo si samozrejme môžeme ukázať, keď budeme mimo diaľnicu, lebo aktuálne sme na D1. Ne, super. Ale maximálku, ktoré toto auto má, je samozrejme 320 km za hodinu v stoku. Videl som, že ľudia, ktorým sa to podarilo odomknúť, tak vyťahli aj 340. Potenciálne sa to dá technicky zvládnuť až do nejakých 371, možno som videl. Ako možnosť ako technicky, s nejakým tuningom samozrejme, ale samozrejme ja veľmi na vysoké rýchlosti nie som, ja si hlavne užívam proste tie emócie, ktoré sú vyvolané proste pri tých vysokých otáčkach už na tej dvojke alebo trojke a vtedy to dáva proste ten zmysel. Ono konec koncov, keď som takto na diaľnici, tak v kopu prípadoch proste som takto úplne, momentálne som čisto v pravom pruhu, sme akurát prešli odbočku na Říčany a proste len idem 130 a užívam si tie pohľady, ktoré na toto auto ľudia majú, pretože kopukrát to sú proste deti, ktoré sú ako na zadnom sedadle a pozerajú sa cez okno, fotia si to auto a mne to dáva veľkú pozornosť, lebo viem, čo to pre tie deti znamená. Ja tiež keď som bol malý a videl som také auta, neuveriteľne ma to namotivovalo a ako hneď spoznať, že toto auto bere pozornosť, hlavne aj vďaka tomu vzhľadu, aj vidíš to hlavne vtedy, keď ideš po okreske, dajme tomu po nejakej silnici a vidíš oproti, že ľudia proste, každé druhé auto sa proste, hneď sa otočí hlava proste na to moje auto v protismere, takže ja iba vidím v protismere, ako takto idú hlavy, proste vžum, auto. Takže ako áno, toto auto berie pozornosť, ale zároveň bol to aj cieľ, ako mám to premyslené a je to zámer, aby to auto bolo vidieť. Taková opravdu otázka, kterou se nemůžu nezeptat. Když teď víš, co všechno vlastně obnášela ta cesta, aby ses dneska ocítil v tomhle momentě. A kdyby si dnes přišel o všechny odběrateli, to znamená, jsme zpátky na nula, číslo 0, a měl bys před sebou rozhodnutí, jestli se vlastně do toho chceš pustit znovu, tak mě by zajímalo, jestli by si tomu byl připraven. Samozrejme. Dalších 12 let. Samozrejme, určite. Tak zase tých 12 rokov by sa možno zmenilo, dajme tomu na rok alebo 2 roky, pretože už všetky tie skúsenosti mám a už mám v hlave ako celkovo tú super sieť, ktorú som si naučil za posledných 12 rokov, ktorá mi už dáva hneď akože pokyny, že čo mám robiť ďalej, ako sa mám správať v rozdielnych situáciách. Takže samozrejme, že by som to skúsil znova, keby mi napríklad zmazali kanál alebo takto niečo, ale je taktiež veľmi, veľmi možné, že by ma možno naplňali aj nejaké ďalšie veci, ktoré by aktuálne v tejto dobe ako prišli do úvahy. Napríklad produkcia hudby by ma veľmi zaujímala, alebo učenie sa jazykov, byť učiteľom nejakého jazyka. Vážne je tu veľmi veľa vecí, ktoré by som chcel robiť aj pomimo YouTube, akurát YouTube mi bere toľko momentálneho času a energie, že to aktuálne nechám len ako nejaké svoje hobby. A to ti ešte ukážem. Wow, ten zvuk. Holy moly. Je to tak. A to je na tom najlepšie, že proste toto auto je veľmi pohotovostné. Ty proste podradíš a hneď proste proste aj to preraďovanie je instantné a ty proste dáš plyn a ono to reálne ako plyn dá a pozri sa 3, 2, 1 a proste ono to hneď reaguje to auto. Aj na nižších otáčkach doslova, čo je úplne perfektné. Takže s týmto autom sa vážne nebojíš a úprimne toto auto mi príde menej strašidelné ako tá Audi A7, ktorú som mal predtým. Pretože tá bola vážne predvídavá, tam som proste podradilo to a že neviem, za 2 sekundy dal som plyn, trvalo to, kým auto sa rozbehlo, kým to turbové sa naštartovalo, ako to vystrelilo. Toto auto je proste, dáš plyn, to auto proste ide. Proste to, čo chceš urobiť v ten daný moment, to auto to dokáže. Dokážeš predbehnúť, dokážeš proste dostať na nejakú rýchlosť, dokážeš urobiť zatáčku, zatáča to vážne akože extrémne rýchlo, tu keď nebudú auta, no tak ti to skúsim aj ukázať, aj keď na neveľmi ako zahratých pneumatikách, ale proste je to auto, a to sú ešte úplne zničené pneumatiky, ktoré ešte k tomu nie sú zahriaté. Takže Ty krása. To sebavedomie z toho auta vážne ide a som napríklad extrémne rád za to, že som akurát preferoval Lambo, pretože Porsche je napríklad taktiež úplne perfektné. Moje ďalšie také vysnívané auto je možno GT3 RS, alebo klasická GT3, aby to bolo aj praktické auto, ale na Porsche som ešte mal statinkovateľ, jo. Ešte tam je nejaká doba, aby som sa k tomu dostal, aby som to ocenil, jo. Teraz si naplno užívam toto auto a myslím si, že som neurobil krok. Ja som to právě chtěl říct, že vidím a cítím z tebe, že si opravdu užil
všechny ty 18 854 kilometry, co na tom autě máme najeto, že to byl opravdu jako zážitek, že z toho ste dostal maximum. Je to tak. Super. Áno. Vec je napríklad aj tá, že ľudia hovoria, že nemajú šťastie, že ty si sa narodil do dobrej rodiny, ty máš dobré zázemie, ty máš toto a toto a toto, také máš šťastie a ja šťastie nemám. Ja som akože veriaci človek, jo. Ja som si presvedčený, že Boh je veľmi rozdávačný a každý z nás dostáva do života, či už ste veriaci alebo nie, každý z nás dostávame šťastie do našeho života, je len na nás, ako to šťastie zužitkujeme a využijeme vo svoj prospech. Ale keď niekto napríklad dostane od kamaráta ponuku, že môže ísť s ním pracovať do Nemecka, alebo do Poľska, alebo do New Yorku, alebo do Tokia, dajme tomu, a on povie, že nie, lebo to je ďaleko od mojej rodiny, bojím sa, bude mi smutno, blá, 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 tak samozrejme, že je to rozhodnutie, čo ti, kámo, mohlo zmeniť celý život, butterfly efektom v tom danom momente, ale ty si to všetko ponoril len kvôli tomu, lebo sa bojíš lietania, hej. Ako je to také veľmi zvláštne, že záleží aj na človeku, že ako on dokáže tieto príležitosti využiť a zužitkovať vo svoj prospech. Takže každý máme šťastie. Akorát keď sa vám zdá, že to šťastie nemáte, nie, len to šťastie neviete zužitkovať. A to je to. Musíme tomu jít naproti. 100% je to tak. Paráda. Tak díky moc za svezení. V pohode. Bylo to perfektní opravdu zážitek na celý život a jsou to přesně tyhle věci a tyhle momenty, ve kterých si člověk říká, že ten svět ještě má tolik toho všeho nám nabídnout a prostě je blbý toho nevyužít a nedat maximum do toho svého biznesu, do té své práce, do toho svého projektu a prostě takzvaně zaspat na vavřínech. Je to tak, áno. A každý z nás máme nejaké životné poslanie a každý z nás sme sa narodili na tento svet, aby sme si zažili niečo a či už máme buď ťažký alebo ľahký život, alebo máme ho viac dobrodružný, menej dobrodružný, každý z nás si tu prišiel odžiť nejakú svoju karmu, každý z nás si tu prišiel odžiť nejaké svoje poslanie a to, že ako sa s tým popasuje, tak toľko mu to len dá pridanú hodnotu do života alebo potom ďalej. Yes, super. Líp bych to neřekl. Samueli, kam jsme dorazili a proč jsme tady? Takže aktuálne sme v Litomiericích, sme na akcii Bezvafest, čo je jedna z mojich zastávok fanúšikovských akcií a je to posledná zastávka, na ktorej sa aktuálne nachádzam. Mal by to byť ako bestseller, aktuálne ako táto poloha. Litomierice majú stále najviac ľudí, takže dneska sa teším. Uvidíme, že koľko teda divákov príde na mňa, lebo ja osobne som teda Liťak najmenej promoval, ale každopádne takto momentálne akože vypadá to, že ako dojdem keby na akciu, to znamená prídem o nejaké 8 alebo 9 hodine, potom samozrejme mám nejaké toľky, nejaké prípravy, napríklad na stage budem mať vystúpenie, kde budem robiť kvíz pre ľudí, to znamená, že si vylosujem 3 fanúšikov na stage a samozrejme budú súťažiť intelektuálne o môj merch. Všetci teda automaticky vyhrajú samozrejme, už sa nám to bude stupňovať, že kto dostane lepší merch podľa ich umiestnenia a potom samozrejme moja akcia končí a prichádza to najhlavnejšie a to je podpisovačka a nejaké to fotenie so mnou. Väčšinou tá podpisovačka trvá nejaké 2, 3, 4 hodiny a ako každému zatiaľ akože vyhoviem a viem, že to je úplne tá najhlavnejšia vec, na ktorú sa tie deti alebo moje fanúšikovia tešia. Tá interakcia s tou osobou, ktorú vidia len na obrazovke, tak ja to sám poznám, keď som ešte ja sledoval youtuberov, keď som bol menší, tak si to krásne viem spojiť a urobiť si tú opačnú matematiku, čo ja znamenám pre tie deti a v kopu prípadoch ich to úžasne namotivuje, zlepší im to deň a v podstate aj kvôli tomu prišli na takúto akciu. Paráda. Ja som práve zjišťoval, že dneska tady bude snad niekoľko tisíc lidí. Je to tak. Cítiš nejaký tlak, že proste 1000 lidí tady najednou živie budú na tebe koukať? Vieš čo, ono je to 1000 ľudí na celej akcii, ale keďže som ja iba súčasťou akcie, ale zároveň ten hlavný promotér, tak väčšinou pri mojom stage sa nachádza nejakých 300 až 500 ľudí. Jo. To znamená, že je to len určitá časť toho, ale samozrejme, ako je to tlak, ako akékoľvek stretnutie aj s 10, aj s 20 fanúšikmi, ako mi vytvára nejaké stresy, pretože stále je to niekoľko ľudí, čo sleduje každý môj pohyb, každé moje slovo počúvajú, musím si dávať pozor na názory, ktoré hovorím, na tú organizáciu, ktorú ja tam akože dám dokopy a mohol by som aj povedať to, že kopukrát sa mi stáva, že rodičia prídu za mnou, že či tú podpisovačku zvládam, pretože idem vážne ako non-stop, že čau, podpis, fotka, čau, podpis, fotka a ja im hovorím, že keď mám nejaký stánok a keď mám vodu pripravenú a keď som v tieni, je to úplne v pohode, ale moja najhoršia podpisovačka, alebo teda v najhorších podmienkach bola na priamom slnku, na betóne, bez vody a 5 hodín v kuse. Wow. A jediné čo, no tak akože mal som len slnečné brýle a mal som kšiltovku,
ináč proste 5 hodín v takýchto podmienkach. Takže toto je ešte luxus na to, čo som zvyknutý. Tak uvidíme, jak to dneska bude všechno probíhat. Strávíme s tebou dneska tedy celý den. No a jak vlastně často vystupuješ na takových různých akcích? Jak to funguje a jestli to vnímáš jako součást vlastně tvého podnikání, tvého biznesu? Tak ja to beriem ako určitú samozrejmosť ako môjho biznisu, pretože samozrejme bez mojich fanúšikov by som nemal to, že čo aktuálne mám. Hovorím o celom mojom živote, o mojich splnených snoch, o mojich materialistických splnených snoch, o mojich kariérnych snoch a tak. To znamená, že možnosť sa takto stretnúť s fanúšikmi by pre mňa mala byť automatická samozrejmosť bez akokoľvek kompromisu. Či už to proste je za nejakú províziu, alebo či to je zdarma, či je to nejaký meet alebo meet and greet, ktorý si ja sám niekde na náhodnom mieste nastavím. Akákoľvek interakcia s fanúšikmi je stále pre mňa plusový puntík alebo plusové puntíky, pretože si uvedomujem v hĺbke svojej duše, že práve vďaka nim som sa dostal tam, kde som. No a kolik vlastně takových akcí během roku máš? Momentálne som sa trošku viac rozakcioval, to znamená, že v momentálnom období tento rok je to konkrétne nejakých 12-13 akcií. No ale některé z nich jsou přímo tvoje a některé jsou pořadané někým jiným, že jo? Áno, samozrejme. Samozrejme mám také 3 typy akcií. Prvý typ akcie je, keď napríklad niekto vyhrá nejaké stretnutie z hľadiska mojej súťaže alebo tak nejak, kde sa stretne jeden človek alebo proste pár ľudí. Potom mám ako tieto tu festivaly, kde som len súčasťou nejakého programu a potom samozrejme mám čisto len moje akcie, kde vyložené ľudia chodia len kvôli mne alebo kvôli mojej napríklad nejakej blízké osobe, ako napríklad moja priateľka alebo moja sestra. Super. No a když si začínal vlastně celou tuhle svoji YouTube cestu, podnikatelskou cestu ve 13 letech, představoval si, že to bude vypadat takhle, že dorazíš tady Lambem na akci, stovky fanoušků budou čekat a než s nima přijdeš nějak komunikovat a tak? Úprimne nie, pretože ja som nikdy nevedel, že z toho budú také prachy, že jo. A to je proste to najlepšie, že vtedy, keď na to, mne sa zdá, že vtedy, keď na to najmenej tlačíte, no tak ani sa nenazdáte a zrazu už toto všetko máte. Že ja som nikdy nedával ako pozornosť na tie peniaze, ja som si stále dával pozor na to, aby som tou charizmou vedel krásne ako ukázať, kreatívne vysvetliť veci na videu a tak som sa zažral do toho kontentu ako takého, že potom ako zrazu som sa dostal do pozície, kde som si takéto niečo mohol dovoliť. Takže budoval som niečo, čo som si myslel, že je pre mňa extrémne dôležité, čo aj bola pravda, ale to už potom prinieslo aj svoje plody v pozadí. Tak se těším na tvoje vystoupení a pak si ještě zhodnotíme po něm. Je to tak, určite, teším sa. Let's go. Gotta be against the law. Everybody watch out. Watch out now. I'm ready for a good time. And I came to groove. The whole band's here and we came to move. Got a fresh haircut and 2 new shoes. We're here all night like we got nothing to lose. I'm coming out the jacket cause we're turning up the heat. Tak to vystoupení, Mune Samueli. Vystúpenie prebehlo perfektne. Decka kričali o 106, proste uši ma bolia. Je to paráda. Za mňa to rozhodne nie asi najsilnejšia zastávka. Hodnotím to tak, ja neviem, 6,5, 7 z 10, ale v Plzni to bol úplný masaker a tam som sa niekedy ani nepočul cez ten krik. Veľmi záleží na tom, že aká to je komunita, aké to je mesto, aké napríklad počasie a tak ďalej, ale toto je rozhodne jedna z tých lepších zastávok, takže ako úplná pecka a užil som si to. Já doufám, že naši diváci můžou ucítit celý ten vibe, tu atmosféru, jak tady slyšíte ten hluk ze všech stran, jak to krásně hlučí, jaká je tady atmosféra, takže i já jsem rád, že jsme se mohli dorazit, podívat a vlastně ukázat i tuhle tvoji stránku. A mě by zajímalo, když už jsme u těch akcí, tak jaká vlastně byla tvoje největší akce? Kolik tam vlastně dorazilo účastníků? Áno, tak moja najväčšia akcia je určite buď Petropalaz alebo Beach Bar, čo boli autičkárske akcie, kde prišlo kvôli mne nejakých 2,5 alebo 3 tisíc ľudí a potom samozrejme na mojom druhom mieste tak sú moje priame ako fanúšikovské akcie, ktoré organizujem ja so svojím tímom samostatne, kde sa nachádzam ja a moja sestra, ktorá taktiež natáča na YouTube a ja je zároveň spevačka a tam sa nám podarilo jeden čas predať 1500 vstupeniek a kompletne vypredať tú danú halu, kde sme boli. Takže ja sa väčšinou pohybujem s akciami, s mojimi osobnými akciami, tak od 400 do 1000 ľudí. Wow. A nikdy som nemal problém s nejakým vypredaním. Jedine vtedy, keď som dal v stejný deň akože napríklad 2 akcie po sebe a tam sa napríklad tá druhá akcia na
splnila len do nejakých 80%, ale to je samozrejme overkill, jo, takže to nepočítám. No jasně, to je hustý. Takže přes 1500 lidí na jednu akci, to je ta největší. Co to vlastně znamená po stránce organizování vlastně, aby to všechno dopadlo a prostě třeba nějaké po finanční stránce se nám můžeš přiblížit? Áno, určite, no tak je samozrejme veľmi dôležité si tú finančnú stránku hneď priznať. Ono najmy sú veľmi drahé, treba ten maržek vlastne ako skorigovať, aby to dávalo zmysel, treba platiť stav, treba platiť nejakých manažerov, ktorí to tam dávajú dokopy a samozrejme aj uklízečky, bla bla bla, treba to dohodnúť s tým daným miestom, ale ja osobne teda mám to šťastie, že som si najal tým, ktorý to robí za mňa a je to veľmi dôležité aj pre všetkých vás ostatných, že sú nejaké veci, ktoré vás budú baviť, keď to budete robiť sami, ale rozhodne pri takýchto veľkých, gigantických veciach, kde vy musíte vydať tú energiu a vy vyvolať tú svoju charizmu, nemôže vám ten stres akože tak extrémne zaliať to najdôležitejšie len kvôli tomu, že to všetko robíte sami. Takže ja mám na to tým a som s tím velmi spokojený. Super, super. No a co to znamená po stránce nákladu? Protože celý ten tým zaplatit, jako já když teď tady koukám, co všechno prostě stage připravit, elektrika, zařídit, videoprodukce, fotoprodukce, kolik tady lidí prostě muselo být, aby to všechno jako vzniklo. Ano. Postavit to celý, pak to sebrat, že jo, to je jako pro mě spousta práce, peněz, času k tomu věnovat, tak to musí stát Mailand, ja neviem, 1 000 000 korún náklady. Samozrejme a som veľmi rád, že toto dokáže niekto robiť za mňa, ale samozrejme ja som jeden z tých, ktorí musia ako tieto veci manažovať a ja si musím povedať jasné pravidlá a zásadovo si proste presadiť tie moje preferencie, čo ja vlastne chcem mať na tej akcii, aký ja budem mať program, ako zaručím to, že tí ľudia vlastne prídu na tú akciu. Takže môj tým má na starosti hlavne tú byrokraciu, ktorá pre mňa môže byť otrávna. Pre mňa je najdôležitejšie to promo, aby som tých divákov v prvom rade pozval na takúto akciu. Takže ty ani nevíš, kolik to stojí? Mám približný prehľad, ale samozrejme stále sa to ako líši na základe toho, že aká je to akcia. Ale niektoré akcie dokážu ako v čistom zisku vygenerovať možno aj milióny korún, ale samozrejme milióny korún potom môžu stať aj nájmy a zaplatenie miliardy ľudí, ktorí sa na tom podielajú. Takže když dáme třeba tu největší akci, jako jeden z příkladů. Áno, tak čo sa týka najväčších akcií, no tak ja ako čisto provízne som to mal asi nejakých ako stredných desiatok tisíc. No ako ja si ako veľmi za tieto akcie neberiem, pretože tam hlavne prioritizujem to, aby som mal dobrý program, aby som sa vlastne chcel s fanúšikmi akože stretnúť, aby som ich videl a ja ako youtuber som ako schopný si v tom akože vytrieskať nejaké kľudne aj menšie 100 000, ale pre mňa to ako v tomto smeritku ako nemá nejaký extrémny prínos a už aj tých 50 000 je pre mňa ako za mňa ako už dosť. Super, tak ďakujem moc za transparentnosť, otevřenosť a bylo to super. Určite, bolo to super, bol to veľký výdaj energie, tým deckám sa musíš veľmi otvoriť a venovať. Treba poďakovať aj rodičom za to, že tu vodia svoje deti, pretože oni sú tí, ktorí väčšinou finančne hradia tieto akcie a potom si tu ty od toho, aby si splnil deťom tie sny, aby si im splnil to, že ťa chcú vidieť už nielen na obrazovke, ale aj naživo a aby si im pridal nejaké ponaučenie, nejakú pridanú hodnotu a aby si im vyhovel úplne na maximum. Takže viem, aké je moje poslanie a všetko ostatné, to je len bonus. Super, paráda. Díky moc. Yes. Tak jak jsme slibovali, natáčení je u konce a slibili jsme vám, že pokud tohle video dokoukáte, tenhle rozhovor, tak uvidíte skok do bazénu, zasloužená odměna, takže jdeme na to. To byl skok. To je pecka, let's go. Paráda. Tak jsme toho samozřejmě nemohli nechat, zase tá voda je naprosto super. Je to super potom... a hlavne po celom dni, že čo sme natáčali v horku, alebo po celom dni, že čo napríklad si za počítačom úplne spotený, zahorúčavený, no tak takto večer si skočíš do studeného bazéna a je to super relax. To skvělý relax, opravdu. Už ti závidím, že to máš takhle hned tady vyjdeš ze svého studia, odhaslíš a máš krásný večerní chill. Každopádně už to nechci ještě nějak dál protahovat. Jsme na konci naší epizody a než to celé ukončíme, tak mě by zajímalo, co máš dál v plánu? Připravuješ nějaké velké projekty, třeba tenhle rok ještě nebo příští rok? Poděl se, co můžeš poodkryť? Wow, tak musím dávať pozor, že čo poviem a čo nepoviem, pretože fanúšikovia, aj moji fanúšikovia toto určite budú sledovať, ale čo rozhodne môžu vedieť je to, že plánujem momentálne niekoľko animácií, plánujem animáciu o mojom zajazde s kamarátom do Ázie, čo bude veľmi, veľmi premakaná a dobrodružná animácia. Samozrejme plánujem ešte niekoľko historických videí, edukačných videí pre školy a k tomu ešte nový produkt, ktorý sa všetci, o ktorom sa každý dozvie na konci tohto leta. Takže bude to fasa a ľudia sa majú na čo tešiť. Super, tak paráda, budem se určitě těšit, budem sledovat. No a
pokud bys měl zhrnout nějakou jednu hlavní myšlenku, kterou si mají naši diváci odnést z dnešního rozhovoru, co by to bylo? Áno, tak ja si myslím, že potom, čo sme všetko prebrali, tak samozrejme ako nebrať až takú veľkú prioritu na názory ľudí, takže nebrať všetko až tak vážne, až tak seriózne, ale zároveň nič nezametať pod koberec a každý ten problém akože analyzovať, vylúštiť, že akože čo je za tým, pretože čím viac to budete zametať pod koberec, tak tým viac vás to potom nemilo prekvapí v budúcnosti a samozrejme aj ako je stále lepšie sa nastaviť na to, že váš relax je v podstate vaša práca, ale samozrejme furt je to práca, ktorú musíte potom nejakým spôsobom chillom akože nejak zarovnať, takže jak tvoj pořad hovorí hustle and chill, je to tak a je to v podstate dvojslovný alebo teda trojslovný recept ku úspechu, takže asi takto nejak by som to nazval a díky ešte raz veľmi pekne za pozvanie, bolo mi cťou a samozrejme pozdravujem všetkých mojich divákov a aj divákov Bohdana. Super, tak my taky vám děkujeme. No a ještě než to finálně ukončíme, tak co za dárek jsme připravili pro ty, co nás koukají na YouTube? Tak pripravili sme si pre vás darček, že traja z vás sa môžete zúčastniť našej spoločnej večere so mnou a s Bohdanom, kde budeme preberať aj vaše životy, vaše ambície, vaše biznisy a môžete s nami stráviť nejaký ten čas a ako sa hovorí, no tak láska ide cez žalúdok, tak si dáme aj nejaké papanie. Přesně tak. Ještě se dohodneme, kdo to bude platit. Každopádně pro 3 z vás, kdo nám napíšete zde na YouTube komentář, co si odnášíte z tohoto rozhovoru, co vás nejvíce zaujalo, nějaká myšlenka nebo vícero myšlenek, klidně se nám rozepíšte, tak vybereme za měsíc 3 výherce a 3 z vás zveme na společný oběd, kde můžete vidět mě, můžete vidět Samuela, můžete nám položit otázky, prostě strávíme skvělý čas, užijeme si ten den, takže tohle je výhra pro vás, ty, co koukají na YouTube. Také připomenu, že v komunitě Hustle and Chill se Samuelem můžete vyhrát ještě další konzultaci, hodinový mentoring, v podstatě, kde se můžete s ním probrat veškerý biznis, všechno, co vás zajímá. Taky jsme se Samuelem společně pobavili přes hodinu exkluzivně pro komunitu o jeho biznesovém know-how, jak vlastně dokázal udělat to, kam se dostal teď, co všechno tomu nasledovalo, jaké strategie se vybíral, jakými se strategiemi řídil a bylo to docela, bych řekl, i takové psychologický pokec, kde jsme opravdu jako hodně probrali věci, které 99% lidí dělají špatně, ale přitom právě to je to, co je odlišuje od těch úspěšných a neúspěšných, anebo od těch, kdo ten život má naplnění, nenaplnění, kdo se spokojí se svým životem a tak dále. Opravdu to bylo skvělý pokec. Tady pro vás máme menší ukázku. Pobavíme do hloubky o všechny tvá tajemství, aby každý z našich diváků, posluchačů si odešel po rozhovoru a řekl yes, tak já si jdu objednávat to Lambo. Trh je aktuálne extrémne preplnený. Ako je to vážne len jedna vec z miliard, že čo ty dokážeš akože analyzovať. Na toto AIčko používam úplne najviac. Co tě stojí vytvořit jedno průměrné video? Bolo to moje najdrahšie video, ale urobil som zase veľmi dobrú vec v tom, že som podporil umenie a podporil som holčiny, ale za všetky tie videá, ktoré som natočil akože s tým autom, tak som videl možno nejakých 1 200 000 korún. 99% lidí vlastně to má právě opačně, že? Od 9 hodiny ranej do obeda proste animovanie, potom samozrejme veľmi vydatný obed a až do večera do 6 znova animovanie a nechcem mať voľno. Já v mojem věku bych neměl mít tolik peněz. Ten vek od 18 do 30 rokov je obdobie, kedy by si mal byť najviac hladný a najviac toho využiť. Máš nějaký strach ohledně budoucnosti svého podnikání? No a Samuele, já taky jsem ti moc vděčný za veškerý čas, který se nám dneska věnoval, za veškerou tvoji chuť, za veškerou tvoji transparentnost. Hodně si toho vážím a i už ten bazén na konci, je to fakt paráda, užívame si to. Je to tak, je to paráda. Aj vy by ste si to mali takto užiť, ale po dobre odvedenej práci a my sme ju dneska odvedli úplne krásne. Takže díky moc ešte raz, Bohdan, za to, že si ma pozval do môjho obľúbeného pořadu, ktorého som rád bol súčasťou a hovorím ešte raz, je mi to veľkou cťou a ďakujem aj divákom, že ste sa napozerali až do konca a rozhodne sa mrknite aj na bonusové exkluzívne zábery alebo náš exkluzívny rozhovor, ktorý nájdete v komunite Hustle and Chill. Paráda, tak díky moc. Díky moc. A uvidíme se příště. Určite, vidíme sa na tej večeri. Tak. Tak zatím, čau. Let's go.